to je zmysel života byť primátor Trnavy. To toto aj neviem, či som mal verejne hovoriť. Si sa aj so mnou tak stretol, nie som pani prezidentka. To húčanie spôsobil niekto úplne iný. A všetci v obleku a ja v tričku len tak, čo som mal. Takže 3 mesiace, predtým to nikdy nesmiem skúšať a full throttle. Keď ťa nezvolia, tak... Je... <laughs> Silný <laughs> backup len. <plan. laughs> tak si to vyslovene užívam. Som Michal Trubán a toto je môj podcast. Dnes tu máme majstra Slovenska v Hekisu, vo Futsaku, a, ale hlavne aj trnavského primátora, aj môjho kamoša, s ktorým sa už za pár rokov poznám a mali sme viacero stretnutí. A ja som si ho zavolal do tohto podcastu, pretože sa mi páči jeho taký osobitý štýl a ľudia by povedali, že to vôbec nesedí do politiky alebo do nejakej verejnej funkcie. Takže preto som sa zavolal, aby som ho skúsil trošku vykúchať, že v čom je ten jeho osobitý štýl. Tak vítaj, Peter. Čauko, ahoj, ahojte. Dúfam, že to bude zábavné. Ja som vlastne zabudol povedať, že je to Peter Bročka. Áno, áno, to som ja, Peter Bročka Trnava, zatiaľ primátor. Uh, skúsime sa menej asi baviť o politike, ale uvidíme, je to taká voľná konverzácia. Ja si pamätám, keď sme boli spolu na takej, že Forbes noci, čo časopis Forbes uh, uh, organizoval. Ty si tam bol na titulke, tebe ta, ťa tam zavolali, si ešte o tom nevedel. Ale to, čo bolo zaujímavé, tak ty si potom z tej akcie, ak si to správne pamätám, keby náhodou nie, tak v kľúde ma oprav, si pamätám, že si išiel bežať polmaratón, lebo si mal takú etapu životnú, že si každý deň behal polmaratóny. A čo to bol za challenge? Neviem úplne, že či to bolo presne tento večer, lebo moja pamäť to je horšia ako podenka, proste pár dní dozadu a mne celé vypína. Ale je pravda, že myslím, že v 2009 o tomto čase som mal zhruba 79,8 kila, a štandardný nábeh bol v stovkách kilometrov mesačne. Ono to vychádzalo tak, že nejak ma bláznivo napadlo, že či by som vedel dať polmaratón, to už som vedel, že to dám, potom, že či viem dať dva za sebou. už som dal 7 za 7 dní, potom 9 za 9 dní. A vtip spočíval v tom, že ja som chcel dať 30 polmaratónov za mesiac. Čo akože, znie dosť psycho, vtedy som bol taký zaciklený v tom. A stala sa mi taká nepríjemná vec, že vlastne po tých deviatich polkách, ja som ich bežal vždycky po robote večer. A už som bol taký v celku unavený, hovoril som si, že, trošku si laškám, aby som načerpal svojho hoďku alebo hoďku a po nejakej energii a potom zase vybehnem pred desiatou. To len horšie, že ja som zaspal a zrazu som sa zobudil O popolnú ja neviem, či to bola jedna alebo tri, to už si fakt nepamätám. A úplne sa mi zrútil celý systém, lebo som bol vnútorne totálne presvedčený o tom, že na to mám, aj si myslím, že som na to mal, ale takouto školáckou chybou som sa úplne odpálil. A z toho potom bolo 3-4 roka veľmi smutnej depresie. Pre, pre, ja som sa chcel hlavne ešte že na začiatku spýtať, že prečo si to vôbec robil, že si to trochu nejak analizoval, alebo že čo boli také vnútorné pohnutky, že prečo takto. Jednak som si uh, chcel dokázať, že že, lebo chvíľku som už behal a trošku som sa na to zafokusoval a ja mám taký, taký psychologický problém, že keď sa na niečo trošku zafokusujem, tak ma to zožere možno aj viac, než by bolo zdravé. To je úplne krásny príklad toho. A zaciklil som sa v tej predstave, že to vlastne niečo znamená, že keď to odbehnem, keď sa budem zlepšovať, alebo toto, to, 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 tak som do toho investoval aj dosť veľa energie. A súčasťou toho bolo, že aj som sa cítil vo forme, aj relatívne som bol chudý, lebo že tá klasická asi si myslím, že to je klasická mužská, nielen ženská halu, že ty vole, pozriem sa na váhu, ježiš, vyzviem, ako ono trčí mi bandero, oh, neviem keď čo. Máš po 30. -ky. Presne, presne, to sa všetko zhoršuje v tom čase. aj ja budem mať 40 tento rok ináč, kto nevedel. Takže, tak som sa nejak v tom zaciklil a toto to z toho vypadlo. Takže, Vždy som sa snažil tú polku dať za tie dve hoďky plus minus nejaké minuty, žiadne extra ostré tempo, cel bol fakt len točite, točite polky. Ono to nemalo ani nejaký reálny, reálny zmysel, ale ten následok ten bol krutý. To bolo fakt nepríjemné. Prečo si potom na to rovno nenabehol? Lebo veľakrát sa hovorí, že není dôležité, alebo že každý niečo preruší, ale že to dôležité je, že vedieť na to nabehnúť, aj keď to prerušíš. Ty si hovoril, uh -huh. že ťa to dalo do nejakej Určite, depky. lebo moje, moje, moje nastavenie cieľa bolo zlé. Ja som si dal za cieľ. 30 poliek za 30 dní. Ja som, môj cieľ nebol byť healthy, budovať postupne nejakú, nejakú záťažovú vytrvalosť alebo mať nejaký iný, dlhší, zmyslplnejší cieľ. Ja som si proste iracionálne dal cieľ 30 poliek a tam som fokusoval celú tú svoju energiu. To znamená, že urobil som zásadnú chybu plánovania, že som sa nepozeral za ten cieľ. A nemal som ani náhradný plán, lebo som bol umelo presvedčený o tom, že to musí výjsť. No a z toho pramení aj to, že vlastne nedosiahol sa cieľ a nastalo totálne zbortenie. A vlastne mne sa, nie mne sa, ale ja som si tým znechutil bech na najbližší 3-4 rok alebo rok. To je sranda, ale že čím to bolo, že si si potom nepovedal, že dobre, tak dneska zabehnem dva, hej, napríklad, alebo že, viem, že tak od, od týžden zabehnem 3 na deň, ale, ale že, že toto takto ako keby vyplo. Keby som to mal úplne tvrdo analyzovať ako nejakú psychologickú záležitosť, tak nedosiahnutím toho cieľa, namiesto toho, aby som si vnútorne povedal, že áno, však bola to proste moja chyba, lebo som zaspal a aby som sa aj trošku tak vnútorne pohľadkal, že pozri sa, proste len si si potreboval odpočinúť a zase si môžeš ísť ďalej, hoci aké takéto sny, tak som sa úplne zapuzdril v tom neúspechu a ten neúspech moje ego presnulo na beh ako taký. To znamená, že vnútorne si myslím, že som nechcel z toho obvinovať seba a obvinil som z toho beh a z toho vlastne pramenil uh, môj nejaký negatívny vzťah k behu na niekoľko, niekoľko mesiacov. Bolo to aj, asi ale aj tým trošku, že si bol aj veľmi unavený, nie? Že každý Určite, má... extrémne unavený. Tam som sa dostával až do takých fáz, že napríklad bežal som cez nejaký park a boli tam nejaké fetky alebo ožralé socky, fakt ne, nepríjemné zo skupenia. Videli, že proste bežím nejakým smerom, odmietali mi uhnúť, tak som mu dal proste uh, pliecko. Taký správny trnavak. Jasné, lebo som, som mal nervy, hovorím, brácho, akože ty, ty tu ideš prvú odpadkársku. ja tu melen z posledného, poslednú životnú energiu a ty nemáš ani toľko normálu, aby si mi uhol, lebo ja som sa snažil uhnúť, ale on proste tam stále, čiže sa na mňa pozeral, tak brácho, OK, tak urobíme z toho nejak, nejaké konsekvencies. A to už bolo vidieť, že som extrémne natlakovaný a moja fuse sa každým tým dňom Skracovala. To znamená, že stačil aj relatívne malý podnet a jak som bol unavený, tak sa to transformovalo do takej agresivity. Ale naše nič závažné sa nikomu nestalo nikdy, ale toto boli už, keď boli takéto situácie, tak potom, čo som vlastne prebehol ďalších pár metrov, uh, nastávala tá fáza uvedomenia, že, tývo, že ja som vlastne extrémne vytlakovaný z toho, že som strašne unavený. A bol to vlastne taký cieľ, čo si si tý dal sám akože na seba, že vôbec to nebola nejaká súťaž, alebo nebola niečo to, súťaž. No, že sám si som si vytvoril sám takéto... Sám som si ušiel okolo seba bláznivý kokon a tvrdo som sa v ňom údajne vyvíjal, ale teda ten výsledok bol... V období, keď si bol aj primátor už, nie? Určite, že si jasné. mal aj kopec Aha, roboty. Dve, určite, A... Uh -huh. okay. a... Si taký, že toto si zbadal na sebe viackrát, že takýto ako keby by pattern, že chcem si dať nejaký cieľ, veľmi ho, že vyhrotím tak, že je to strašne ťažké, že bude ťa to baviť len, keď to akože dáš cez všetky ťažké ako keby, že prekažky a potom, či už ho niekedy aj splníš, že čo nasleduje potom u teba, alebo keď ho aj nesplníš, že či sa ti toto akože viackrát opakovalo ešte niekedy, alebo že bola to čisto taká ojedinelá vec. Mm, nie, to je ale... môj klasický pattern. Uh, som rád, že teda, uh, sú to také, také výmysly, ktoré sú ešte relatívne zdravé a že nespadám do, do mm, nejakých závislostných kategórií, ale uh, mám to veľmi často, proste intenzívne upnutie, veľký, veľký výdaj energie a mm, rozdiel proti tejto situácii je, že v druhej väčšine prípadov sa mi ten úspech podarí, či už je to, chcem schudnúť niečo alebo poviem si, že nebudem jesť múku také hlúposti, ktoré môže mať hocikdo z nás a, a túto to ale extrémne zabolilo tým, že som bol tvrdo konfrontovaný so školáckou chybou, ktorú som nedokázal predvídať, takže v určitým spôsobom to bolo pre mňa aj veľké poučenie ale bolo to extrémne určité ja, ja, si pamätám znova mám opravy, ak to tak nebolo, lebo sme sa dávno o tom bavili, že ty, keď si ešte išiel na primátora vtedy prvýkrát kandidovať, tak ty si predtým išiel iba na poslanca kandidovať, asi sa so nedostal. A, tak a toto tiež akože namotivovalo okrem iného asi aj, že podať nejaký ďalší výkon. Bolo to tak, že, že, aj v nejakej takejto profesionálnej oblasti ten malý výkon, alebo teda neúspech nejaký malý ťa vlastne posúva ďalej, lebo ja to mám tiež podobné, že keď sa mi že niečo nepodarí, tak uh, málo kedy sa mi stane, že sa na to tak vykašľam, jak ty si mal teraz tým behom, ale že skôr ma to ešte motivuje, že, keby, že aj sebe, aj tým viacerým ľuďom ukázať, že vlastne ten neúspech je ešte taká motivácia makať viacej. Jasné. V, v, porovnám tie dve situácie. V, to, v tej prvej časti, čo si popisoval teraz, uh, v tom 2010, -tom, ten neúspech nasledovala obrovská bolesť To bolo veľmi podobné s týmto neúspechom, ale z tej katarzie a z toho úplného Vnútorného rozkladu som sa zobudil do, do lepšej verzie seba. A to bolo preto, lebo som videl, že musím ešte dosiahnuť nejaký cieľ. Kdežto rozdiel v tomto behu bolo to, že už to, že som dal 7 polmaratónov za 7 dní, alebo 9 polmaratónov za 9 dní, som ja sám považoval za brutálny úspech. Ktorí, aj chalani, ktorí behajú, nerobia, ale nerobia to preto, lebo majú v hlave, a ja vedia ja si povedal. spočítať 2, a 2. Okay. Ale už som to považoval natoľko za unik, že keď som si predstavil, koľko energie by som musel dať do nejakého vyššieho stupňa, tak som si to sám pred sebou ospravedlnil, že mi to za to nestojí. Kdežto pri tom prvom politickom neúspechu som nedosiahol nič, iba bolesť, a to som si povedal, že uh, najprv som si nepovedal nič, len som trpel a potom vlastne, jak Fénix stáva popola, z popola, vlastne tá katarzia ti úplne poprehadzuje systém a mal som veľké šťastie, neviem čomu to mám prisudzovať, že spôsob, ktorým som sa z neho zobudil, bol pre mňa silno motivačný, pozvolný a pre spoločnosť extrémne prínosný. Aspoň tomu chcem v tejto chvíli veriť zatiaľ. Ja som <laughs> jaký sa ma vedomí. Ale takže, hej, ja sa súhlasím. Takže a... uh, to, to boli tie dva základné rozdiely. Popýtam sa bližšie na tomto, lebo že ja mám podobný príbeh v dečom a tiež si myslím, že tú katarziu mám trošku za sebou, tiež to rovnako bolo a keď sme sa tam nedostali a tie voľby tak nešli a ja verím takisto, že ešte tá obroda alebo to víťazstvo potom a hlavne aj prínos pre tú spoločnosť príde. Čo to, ako si ty s tým, že konkrétne vtedy zápasil, že sa to nestalo, že čo bolo vlastne to, že to dospelo do takej pozitívnej motivácie? Hej, že, alebo opačne, spýtam sa presne, že aké veci, konkrétne chyby si ty uh, vydedukoval, že si spravil predtým a že čo musíš opraviť? Hej, čo si si povedal? Ja poviem napríklad na sebe, že ja som mal, zatiaľ na čo som prišiel, bola jedna z veľkých chýb uh, aj moje sebavedomie v tom celom, pretože to bolo veľmi ako keby nová vec a bol som taký medzi vlnami pohádzaný, ďalšia napríklad komunikačná a viacero takých toto bolo, že čo si si ty povedal vtedy, že sa to vtedy nepodarilo, ale potom už sa ti podarilo byť ešte dokončený, že primátor, oveľa väčšia vec. Vtip spočíval v tom, a vrátim sa zase o pár krokov dozadu o tom, čo som hovoril, že spôsob, ktorým sa to stalo, bol veľmi pozvolný a prirodzený. Myšlienkový posun po skončení tej katarzie a po o, tých okamihoch tej bolesti nebol o tom, že idem spätne prehodnocovať, čo som urobil dobre alebo zle a idem sa vrácať k tomu pôvodnému cieľu. To bolo úplne o niečom inom. Býval som ešte s jedným parťákom v podnajme, však človek chce ušetriť, áno, a mali sme e, okno, ktoré bolo nasmerované na školský dvor. A mnohostup tam bol bordel v blízkosti toho plota. A jedného dňa som si povedal, že ty vole, už sa mi na to nechce kúkať, svrko počúvaj, poďme, vyzbierame to, bude sranda, aspoň sa na to nemusíme kúkať. Tak sme to vyzbierali, možno dva alebo tri mechy, bank a zrazu som sa cítil brutálne dobre. Proste za minimálny effort, za minimálne snaženie som sa zrazu cítil, ako keby som vyhral bingo. Onže že ty vole, že to je fakt dobre. To znamená, že nejaká myšlienka na politický takeover tam v tom okamihu vôbec nebola. A toto považujem, tieto aktivity sa stupňovali, a mňa v princípe v tom okamihu politika vôbec nezaujímala. Mňa zaujímal systém, lebo videl som chybu v systéme a chcel som ju napraviť. Smeti na ulici sa napravia najjednoduchšie, ale nenapraví sa síce ich zdroj, ale napraví sa proste to, čo všetci vidia. Postupne sa to začalo pretávať do toho, že všímal som si ako mesto funguje. Začínal vtedy odkaz pre starostu, ktorý je dneska fakt veľká vec vo veľa samozprávach. U nás to bolo v úplných plienkach a tá osoba, ktorá to správovala ako dobrovoľný administrátor, bola veľmi zlá a aj sa na to vykašľala. Tak ja som prevzal tú agendu a z nejakých 29 podnetov som ju odovzdával s tisíc podnetmi. Keď už som vedel oveľa neskôr, že teda dobre bude sa kandidovať do zastupka respektíve na primátora. Takže fakt bolo to veľmi pozvolné a aj to je veľmi kľúčová vec. Politika v danom okamihu nebola ten cieľ. To znamená, že ten fokus sa na ňu obracal prírodzene. Že vidím, že niečo nefunguje a snažím sa to zlepšiť. Čiže ty si sa tam vtedy prvýkrát nedostal a potom si si aj v rámci tej hm, traumy alebo čím si si prechádzal, si si povedal, že už teda nejdeš riešiť politiku, hej? Alebo že... Ja, toto ma zaujímalo, lebo ja si povedal... Nič. Okay, hej, že si to tak nechal, že veď uvidíme, jak sa z toho vylížem. A do toho ti prišlo, že si videl, že nejakú aktivitu treba robiť, he? A uh -huh. potom ti prišlo si... Ako Mňa keby... tá aktivita brutálne naplňala. My sme si adoptovali park, kosili sme, mne to prišlo... Mo, môj život zrazu začal dávať oveľa serióznejší zmysel. Lebo nebol som profesne vôbec stotožnený s tým, čo som robil. S tým som... ani no, doteraz, ale OK. Ale nemyslím tým primátorovania, ale proste to, to vzdelanie. A toto ma vážne naplňalo proste niečo som urobil a videl som ten instantný výsledok. Že pre teba tá cesta do tej politiky alebo z toho bolo normálne, že na takých malých veciach reálne, že taký feedback loop, dopamínový, hoci čoho, že, že ťa to veľmi bavilo. Ja som si pozrel, som chcel o tebe popozerať nejaké videjka, lebo som zistil, že som dávno nevidel. Ja som ťa vlastne neregistroval ešte pred tým primátorovaním, až potom, keď si sa vlastne tedy stal, že to bolo aj 7-8 rokov, doza 9? Ježiš, v roku v decembri alebo novembri 2014 myslím. No, čiže to, to, ja som ako keby že ani nevedel. A pozrel som teda nejaké videjka také kvázi kampaňové a strašne sa mi ľúbilo jedno, kde myslím, že to bolo aspoň vtedy pre, tým, že ste išli kosiť trávnik a ste natočili nejaké video. A ty si tam hovoril, že tuto je trávnik, 30 cm, 40 a povedal si takú strašne super vetu, že, že nevieme, čo si o tom máme myslieť, ale našťastie vieme, čo s tým máme robiť. Presne tak. A ja som kúkal, že, Lebo bolo to také, sorry, ale že tak presne, že také trápne, naivné videjko, ale zároveň tým úplne, autentické. A to, mňa to na tom, ako keby, že táto myšlienka mi tak úplne zasvietila, že neviem, čo si mám o tom myslieť, že vôbec to neviem, a že ako keby, ja som v tom videl, že nechápem možno ani ten, že prečo a tie veľké procesy a že čo sa deje, ale viem, že čo mám urobiť, že mám urobiť nejakú konkrétnu akciu a pokosenie trávnika toho je. Čo by si... Akože asi viem z tohto, čo hovoríš, ale že vidím veľa takýchto komunálnych poslancov, kampaní rôznych, my sami sme to robili, že ja viem, si natieral ploty, chodil si. je to, to podľa teba cesta, že robiť to, aj keď ťa to nebaví? Že nejaká súčasť toho, že chce ísť človek neviem, do komunálu, do politiky a vidieť, ak je to mesto zle, ale nebaví ho zbierať odpadky. Radšej by, ja neviem, robil verejné obstarávania, čokoľvek. Je toto to podľa teba správna cesta a že vyskúšať si to byť aj v takom mikromanažmente takýchto vecí, aby vedel tomu mestu alebo hoci čomu väčšemu pomáhať? Akože vyskúšať si to Určite si to vyskúšajte, aby ste vedeli, či vás to vôbec baví alebo nie, ale neklamte sami seba a nesnažte sa uklamať druhých, lebo to skore alebo neskôr táto bublina praskne. Lebo vtip spočíva v tom, že my sme začali uh, s takýmito drobnými vecami, adoptovali sme si kalvárku, jeden z tých parkov, kosili sme aj na, ja na ňom kosím dodnes. A som uh, v systéme uh, 8 rok, dá sa povedať. A to je ten zásadný rozdiel, lebo mňa to baví. Ja si proste sadnem na tú kosačku, dobre, má to trošku nevýhody že si mierne intoxikovaný z tých pár, ktoré tam ten motor vydáva a drnsá to, tak máš pocit, že zaspávaš, na nejakých medicamentoch, ale to... Možno preto to nebaví okay. vás. dúfam, okay. že nie. To by si si som myslel, myslel, že to je vďaka toho... Áno, by... to by som bol veľmi smutný, ale uh, zkrátka, brutálnym spôsobom ma to vyrelaxuje. Ja nemusím na nič mysleť, v danom okamihu ma jediné, čo ma zaujíma, je, že či si držím tú trasu, či to pekne odsýpať, či všetko v pohode. A okruh mojich problémov sa razom minimalizuje na tieto tri položky. Či to stíham, aké je počko, či som aj spálený, proste smiešnosti. A v tom je nechať vydýchnuť sebe z tých všetkých povinností je extrémne dôležité aj pre tvoju longevity, pre dlhovekosť v rámci systému, keď chceš tlačiť manažerskú pílu fakt silno. To je, uh, ja som mal Kamoša z Trnavy, ktorý nebol tvoj fanúšik, keď si sa hneď zvolil. Začínal som zaujímať, som veľmi zvedavý na túto históriu. <laughs> uh, teraz je, a už aj po pár, myslím, že veľmi rýchlo, po pár mesiacoch, okay. um, začal byť. A jeden z takých kritik, keď sme si sadli, uh, to teda, neviem prečo si to pamätám, sme sedeli v rešti, jedli sme suši, lebo podnikatelia z Trnavy musia jesť suši. <laughs> A, a sme sa bavili, že čo si, tia, on žije v Trnave, čo si myslíš, teda obročkový a, až, a nie, vieš čo, že proste on má riadiť mesto a kosiť tu trávniky, hej? že proste takto nemá primátor vyzerať, že ten primátor má riešiť veľké problémy a nie akože zabíjať svoj čas kosením trávnikom. Mm -hmm. Trochu si teraz odpovedal, že prečo si to robil, že to bolo niečo ako tvoja posilka. Čo si myslíš o, o tomto v zmysle takom mikromanažmente a toho, ako ten primátor má riešiť veľké problémy a ako má vstupovať do nejakých konkrétností, že tuto je chodník, diera, vidím dieru, tak ja to pomaly idem opraviť. A nevnímame to, že kampaňovo, ale že v rámci toho iba by sa to ja, opravilo. Vôbec mu nezazlievam to, že uh, on to možno vnímal tak, že mesto nestíha kosiť a ja musím kosiť vo svojom voľnom čase, aby som vykrýval to, čo má robiť mesto, ale tak to vôbec nebolo. Uh, Kosenie bežalo normálne, kontinuálne a pre mňa toto bola iba psychohygiena. Ale oni si to zamenali s tým, že ja vlastne investujem svoj čas, ktorý by za normálnych okolností mali zniekde inde, do nejakej takejto kvázi voľnočasovej aktivity. Tak to vlastne, akože mesto nikam neposunieš, keď ti to kosíš. Že... oni nevedeli, že o, ty 95% času posú, posúvaš mesto, ale tých 5% potrebuješ buď zastabilizovať, alebo posunúť seba. A to je presne tá činnosť, ktorú si oni zamenali s hlavnou aktivitou dňa. Mal si ty toto v hlave, keď si išiel kosiť? že ne, Nemal si také, že, že skúsim si nájsť nejakú inú psychohygienu, aby som náhodou... Ja sa odmietam prispôsobovať uh, tomu, čo si verejnosť myslí o aktivitách, uh, ktoré potrebujem na to, aby som si dobil baterky a fakt Ačkovo fungoval v hlavnom systéme. Ja rozumiem, že tomu nerozumejú, ale keby sa ma normálne opýtali, že prečo to vlastne robíte a že či nezanebávate popri tom nejaké iné veci, tak ja im to bez problému vysvetlím. Ale keď oni si už sami vyprodukujú tú, túto nejakú predstavu a potom ju tlačia, tak to považujem za také, že dobre, kľudne si to myslíte, ale ja budem pokračovať ďalej, aby sme veľký systém držali sa nad vodou a zaraďovali sa ďalšie prevodové stupne. Ako som hovoril, že jeho ja si veľmi rýchlo skonvertoval, lebo bolo vidno potom, ja, že ja sa, to je môj dobrý kamoš doteraz a bavíme sa, on už hneď, to bolo po pol roku asi, tak. kedy začal hovoriť, že super, že Trnava ide brutálne dopredu. Pre mňa je jedna z veľkých takých vecí, a myslím si, že aj v dnešnej spoločnosti, to, že robíš niečo a úplne ťa nezaujíma, že čo si ostatní myslia. Veľmi veľa ľudí to trápi, že ro robí niečo preto a riešia, že čo o nich iní povedia, čo si o nich myslia. Je to veľké issue, ako keby aj psychologické v našej spoločnosti. Ja s tým som tiež dlhodobo bojoval, ale aj stále bojujem. A špeciálne je to ako keby problém, že keď si politik. Že to je vlastne, lebo to je politika aj okrem iného aj taká, že um, keby súťaž popularity alebo míska, kde musíš vyzerať pekne. Musíš, musí ti záležať v zásade na tom, aby ťa tí ľudia nejako mali radi. A mne sa na tebe vždy páčilo, že mne sa aspoň zdalo, aj podľa toho, jak som ťa vnímal, čo hovoríš, že do veľkej miery to máš na salame. Uh -huh. A čím to je? A je to tak vôbec? Uh -huh. Ja nechcem, aby ma mali ľudia radi. To ma trošku uh, straší. Fakt uh, je to možno iracionálne, ale to mám obavy z toho, keď ma ľudia majú nejak extra radi, lebo nerozumiem tomu, že vlastne prečo. Ale v princípe je mi to jedno, ja som v tomto systéme není preto, aby ma mali ľudia radi. Ja som v tomto systéme preto, aby systém išiel dopredu a aby sme ukázali, že veci sa dajú robiť aj iným spôsobom. To, že som pomerne osobitý a častokrát si ľudia môžu povedať, že ty vole vyzerá jak bezďák, však takto by sa primátor nemal uh, obliekať, tak chodte sa posledť do parlamentu a tam máte vyše stovku pekne oblečených, slušne oblečených ľudí a kedykoľvek, a nechcem, aby to vyznelo zle, ale kedykoľvek položím na stôl prezentáciu svojej práce a môžeme si porovnať, kto z nás urobil pre túto spoločnosť viac. Áno, ja iba na, nejakom, na nejakej obmedzenej škále, ale kedykoľvek som ochotný sa porovnávať s kýmkoľvek z nich, kto fakt posunul systém viac dopredu. Čiže taká tvoja znova má opravka, keď to tak uh, zle chápem, že to, kde ty naberáš to sebavedomie alebo to, že si povieš, že ja to chcem takto robiť, je vlastne cez ten výsledok, že ten, je, ten proces to ťa zaujíma a že čo si tí ľudia o to myslia, ti je úplne jedno? Lebo... Ne, s... Není, mi to úplne jedno, lebo zase, dobre, ľudia, ktorí podporujú zmeny, ktoré robíme, sú už v celku vycvičení a som im za to veľmi vďačný, lebo má som mnou trpezlivosť, vyžaduje naozaj, naozaj kus, kus, energie aj od nich. Ale zatiaľ to teda nejakým spôsobom funguje. Pre mňa je dôležité, aby mali základnú informáciu, prečo ideme niečo robiť, aby mali základnú sadu argumentov, že je nevyhnutné to urobiť a že to asi nebude príjemné na začiatku, ale že výsledok, ktorý dosiahneme, bude posun dopredu. A že popri tom rozhodovaní som sa nerozhodol, ja, že teraz som sa zobudil a teraz Bročka vám ide kázať robiť reguláciu parkovania, ale že ja s týmom sme si prešli všetky možné premenné, vyselektovali sme, ktoré z týchto vecí sú najvhodnejšie preto, aby sme ich implementovali u nás v meste a na základe toho sme sa rozhodli. Ja vnútorne vždy počítam s tým, že niektoré moje rozhodnutia budú nepopulárne, ale robím ich naozaj z hlbokého presvedčenia a po dlhodobom uvažovaní nad tým, čo prinesú spoločnosti alebo mestu v strednodobom a dlhodobom horizonte. Toto chápem. Skôr ma tak zaujíma o, o, okolo iná vec, že ten tvoj buď osobný život, alebo že jak to kosenie, hej, že ako... Uh, alebo možno také kampaňovie, kampaňové obdobie, uh -huh. keď treba kampaňovať, že ako toto vnímaš tu, že by si sa mal správať možno v osobnom živote ináč, ako by sa ti chcelo, uh -huh. uh, ale aby si bol sympatickejší tým ľuďom, aby ťa zvolili, alebo máš to iba tak, že robota za mňa hovorí, ale ja som uh -huh. takýto akože typek a uh -huh. berte to celé, Však alebo nie. Ako... Ja som len úplne štandardný, keď sa, keď sa pozrieme aj na, ke, teraz jak vyzerám tak som relatívne mimo štandardu, ale chcem, aby ma ľudia akceptovali takého, aký som. Ja už, lebo vtip spočíva v tom, že ja už teraz robím 200 tisíc ústupkov, ináč by som bol ešte oveľa šialenejší, si myslím. A oni, oni možno túto moju vnútornú cestu nevidia, že ja už sa musím výrazným spôsobom formalizovať na to, aby to bolo pre ľudí vôbec akceptovateľné. Lebo som z nejakej generácie a tam mám možno radšej srandu než nejaké seriózne veci. Ale uh, ja sa nechcem, a ani sa, musím otvorene si to povedzme, ja sa nebudem prispôsobovať uh, tomu, čo by sa niekomu páčilo, lebo ja som tu není na prispôsobovanie sa vašim predstavám, ja som tu preto, aby som urobil maximum uh, pre váš lepší život. A naozaj intenzívne a hlboko a z duše vás prosím o toleranciu, aby ste moje ja, či už je to moje detské ja, alebo či už to je moja klasická osobnosť, tolerovali. Lebo keď ja si udržím to svoje detské a živé, aj to svoje osobnostné a živé, o to lepší výkon podám pre nás všetkých. A to je veľmi, veľmi kľúčové. Keď toto ľudia pochopia, tak ja budem naozaj veľmi spokojný. A na konci aj oni, lebo budem výkonný. Perfektné. A podľa mňa, že ty si ešte aj v tej prvej úplnej kampani toto zosobňoval, že to bolo úplne niečo iné. A ste, myslím, to mali tak postavené na tej tvojej brade, alebo však aj ty si bol úplne... Uh, tak v tej dobe to ešte nebolo škaredé slovo, ale antisystémový. Ako to bolo vlastne ešte, respektíve, ono je to v zásade aj taký základ marketingu, hej, že máš byť unikátny a mal si vtedy také tie dilemy alebo debaty s týmom možno, že poďme sa inač komunikovať alebo bolo to, že ty si si povedal že buď to bude môj ale akože podľa mňa alebo to nejak nebude niekako. Uh, ja, sa tam nedostal. Ja rozumiem aj z pozície, Jakej sa ma na to pýtaš, ale vychádzaš uh, z nie úplne správnej premisy, že my sme mali čokoľvek premyslené a čokoľvek extra marketingovo. Tak. Uh, kapel, neskôr, uh, nemyslím, že extra, tak, ale museli ste sedieť a niek niekomu tam muselo hlavou prebehnúť to, že uh, že Peter, že proste teraz sa chová aj nejakým spôsobom, že normálne že to bolo že no go, hej. Nie, že, ale že však ty by si mu na to odpovedal, že nie, ale nikoho to tam ani len nenapadlo. Že... ja ti poviem také príklady, že... ktoré možno zodpovedajú no? tomu, tomu, na čo, sa pýtaš. Uh, sme povedzme niekedy v skorom 2014, že povedzme pol roka alebo tri roka pred voľbami, keď, alebo pol roka, keď už bolo jasné, že teda ide sa do toho bla bla bla, tak hovorili, že mal by si, mal by si chodiť lepšie oblečený, Počúvaj, mal by sa oholiť. Mal by, mal by sa oholiť. Lebe, babky, toto myslím, toto myslím. C, to, to citujem, tým nechcem degradovať našich seniorských občanov, títo sú veľkí profíci, ktorí vybudovali túto spoločnosť. Uh, babky ťa nebudú voliť, keď nebudeš, nebudeš oholený, lebo to vieš bradať, to si budú myslieť, že si zaénbaný, alebo že si toto hento. A ja hovorím, že čo? A ja som vôbec nechápal ten myšlenkový pochočak, ale uh, ja si neviem predstaviť, že by som za nekým prišiel, od koho chcem manažerský výkon na úrovni samozprávy a idem mu rozprávať, že viete čo, nemáte toto oblečené, alebo mm, mali by ste mať trochu konzervatívnejšiu kravatu a viete čo, oholte sa, nerobí to, nerobí to dobrotu. Pre mňa to bolo tak šialené vzdialené a to mi hovorili aj rodičia doma. To mi hovoril Ujo, ktorý bol veľmi v hlbokom se, seniorskom veku a ja som vlastne to bral tak, že v ich svete to asi tak je, ale nebol som ochotný obetovať tohto som, lebo som to považoval za strašne falošné voči ľuďom. Lebo jak by som sa sám na seba pozeral, keby dovtedy žijem nejaký život a s nás budem prezentovať, že ja mám teraz taký to, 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 tak, to mi prišlo ako úplne cestná myšlienka. Takže... ako ty rozoznáváš uh, ten level toho, že niekto ti dáva nejaký feedback, máš sa niekam posúvať, máš sa zlepšovať, sám nad tým rozmýšľáš? A toho, že kde to zasahuje do tej tvojej autenticity, alebo toho, čo si ty. Že lebo... Cez bolesť to Cez identifikujem. Bolest. Čím viac to bolí, okay. tým je väčšia šanca, že to je reálne. A, a teraz toto, že, a, okay, a teraz keď niekto povie, že ohol si bradu, alebo... Mm -hmm, tak nejako... sa na tom len smejem, tam necítim žiadnu bolesť. Mm -hmm, okay, lebo aj. ma to vôbec neboli, Ale keď mi povie, že počúvaj, brácho, v tomto projekte, túto a túto, tieto dve veci vôbec nezodpovedajú realite, že tam ste určite niečo prehliadli. Tak u mňa hneď začne intenzívny tras a úplne je mi jasné, že niekto v, v, v tom chain of command alebo v tom, v tom reťazci urobil chybu a ja teraz som konfrontovaný s tým negatívnym výsledkom, lebo ako vrchol pyramídy ja musím vedieť všetko. Takže musím sa vždycky vrátiť v čase, zistiť, kde bola tá chyba a vlastne keď ma to nejakým spôsobom zabolí, ten feedback, tak vtedy viem, že je niečo zlé. Ale takéto, že oho sa, alebo že keď mi vypisujú, že ti debil, veď tí, naši priatelia, ktorí nevedia moc gramatiku, samozrejme nájdú sa aj ľudia, ktorí majú nejaké, nejaké, poruchy, to všetko chápem, ale títo asi poruchy nemajú, tí len nedávali pozor v škole. Takže to, ma nebolia vôbec, to neriešim. Teraz, ak si to rozprával, som si úplne spomenul na takú príhodu z mojej výšky, keď sme boli v krčme a jeden môj najlepší kamoš, ktorý bol vtedy najlepší vysok, na vysokej škole, tiež sme sa bavili, už neviem o čom, ale tak dával mi nejaký feedback, alebo že ako sa nejako správam. Asi pamätám, ak som došiel domov na interakt teda a som bol na neho úplne že naštvatý. Hej, že, čo mi, že on ma nezhodil pred nikým, že my sme sa bavili, bol som úplne nasratý na neho. A potom som si to presne uvedomoval, ma to strašne bolelo. A presne som si uvedomoval, že to je v skutočnosti akože veľmi vzácne, že ti niekto takto niečo, a že vlastne má pravdu, keď ma to bolil A cesto som sa potom preniesol a v to som pochopil, že je dobré mať takýchto ľudí, ktorí ti dokážu otvorene povedať veci, ktoré ťa aj bolia. Je to potom ťažko spracované. ale až teraz mi to vlastne zakloplo, keď si povedal ty, že cez bolesť. Hej, že, uh, potom je tam taký trošku rozmer iný, uh, že cez bolesť, že uh, komenty, môžeme sa dostať k takému tomuto hejterstvu a tak, že rovnako, že mňa vôbec netrapí, keď niekto nadáva do najhorších vlastí zradcov, yeah. úplne zlých všetkých, a to, to nielen všetkých, čiže som si čítal také veci, že napríklad Joe Rogan alebo takíto ľudia tiež presne hovoria, že najviac ťa na, na, akože bolia komenty, ktoré sa tvária ako keby že priateľské, ale je tam nejak podvedom také pichanie, že toto vystúpa toto dobre robíte, ale teraz, že prečo ťa to najviac boli, Že či to tiež niečo netrefa, alebo ťa boli ako keby tá zákernosť na tom? Hej. Simuluje to t ja, to je zase len môj názor problém tohto druhú komentov je, že simulujú Priateľský vzťah a vytvárajú si vlastne cez, cez ten priateľský úvod cestu dovnútra, a až tam nechajú explodovať ten hate, ktorý je tým zakrytý. Lebo výhrada k tomu, čo robíš, ktorú si tá osoba naozaj môže mysleť, že je reálna, môže ti pomôcť, tak to sa dá podať aj tak, že tú bolesť cítiš, ale nemáš pocit zrady pri tom. Tento druh komentáru môže u niekoho vyvolať to, že... Tvárim sa ako kamoš a potom ti tú diku seknem, keď to budeš najmenej čakať, aby to čo najviac bolo. To je, to je možno to, čo za tým vnímam. A vrátim sa ešte o dva kroky späť k tomu, čo si hovoril. Ja nefandím a neobklopujem sa ľuďmi typu Yesmen. Pre kamošov, ktorí neriešia angličtinu, to sú ľudia, ktorí vám. Uh, to sú pritakávači. To je to, je to správne slovenské slovo. Uh, ja som občas mám pocit, že ty vole, že takto asi možno nie, u niekoho začína schizofrenia, že e, mám nejaký myšlienkový pochod a bleskovi sa mi spustí Devil's Advocate Diablov advokát a začínam sám sebe nakladať e, a hľadať tie e, medzery. A to je možno spôsobené aj tým, že nerád robím chyby a snažím sa ich e, nejakým spôsobom vyvarovať sa ich vytváraniu už za jazdy. A to je to, že sám sebe častokrát až príliš hlboko analizujem niektoré myšlienky a tak ďalej. Takže to, to, je, to je miestami nepríjemné. Ale zase sa vrátim k tomu, prečo som o tom začal hovoriť. Je veľmi dôležité, jak si vytváraš svoju bublinu. Menežerskú hlavne. To je úplne kľúčové. Toho sa dotkneme, lebo bol som trošku v politike a tam je taký problém v tom. Mal som aj firmu, tam som to manažoval. Tam to bolo oveľa ľahšie. V politike, aspoň v, našom, v, našom, v našej strane, tak bolo, že stále si počúval ako keby, že negatívne feedbacky alebo ťažké veci z túle, že čo je zlé, čo je zlé, aj od ľudí, od voličov, od všetkých možných. A ja som úplne videl, že keď ti do toho príde niekto, kto vlastne s tebou súhlasí, že super, tak ako keby, je to cestou akože, nižšieho odporu, ťa to pomaly začne tak ťahať tým smerom k, ne, k tým ľuďom a potom vlastne, že z môjho osobnej skúsenosti tiež to nemám nejak naštudované, podložené, ale že takto sa tvorí vlastne takí tí pritakávači a tá bublina, že ona to začne aj dobre, ale postupne ty tak nemáš energie počúvať všetky hejty a furto ťažké, že jasne. vlastne zrazu sa posú. Keď som bol vo firme, to bolo presne opačne. Mal som tým, kde sme sa bavili, prišiel manažer, povedal mi, že Mišo, zase vymýšľaš úplne blbosti a vedel som, že tohto človeka tu chce mať, lebo ten mi vždy povie, hej, že ten sa mi nebojí povedať, že vymýšľam blbosti. Ale v tej politike to bolo, že iba všetci hrotili do teba, že vymýšľaš, robíš blbosti a fur, fur, všetko. A dlhodobo, že ne, aj keď som nebol ja líder, hej, že, že to bolo tak negatívne, že zrazu keď ten tým až že s niekým si sadne, a pobaví sa a konštruktívne dobre robíte, tak to je najkrajší čas. Mm -hmm. a, a, postupne to, ako ty zabezpečuješ to, aby to napríklad neprerastlo do toho, že zrazu máš len tým ľudí, kde si všetci hovoríte, že super, super, dobre a henti nemajú pravdu, že to kritizujú a zrazu máš okolo seba pritakávačku. Ako si ty tvoríš tú bublinu okolo seba? Prirodzene, ja na tým moc nerozmýšľam, ale tie vzorce, ktoré som ti popisoval predtým, keď sme sa bavili, tak Tie sú dôležité. Keď vidím, že mi niekto príliš pritakáva, ja si myslím, že som v celku aj dobrý v, tej, v tom psychologickom zhodnotení ľudí alebo tých procesov. Nechcem, aby to zase myslelo nejak zle, ale fakt si to myslím. A kedykoľvek zacítim, že proste ten človek používate barley, súhlasí so mnou, alebo súhlasu so mnou na to, aby nejak zľahčil svoju pozíciu alebo zlepšil svoju pozíciu, to je proste, dokážem to vycítiť. A mne to vtedy ukazuje, že ten človek môže, môže, byť, môže byť napríklad unavený zo systému a hľadá tú cestu ľahšieho odporu, aby, aby sám sebe uľavil. A potom sú ľudia, ktorí to používajú vyslovene na to, aby sa dostali do tvojej blízkosti a šplhali vyššie po rebríčku. Ale keď chce niekto u mňa šplhať vyššie po rebríčku, musí mať výkon. Keď vidím, že má niekto výkon vyslovene na štandardný, tak si môže byť istý, že u mňa bude napredovať oveľa rýchlejšie. Pre mňa ideálny stav je, a to úplne zodpovedá tým klasickým poučkám, keď ľudia na vedúcich pozíciách v rámci úradu sú v danej agende násobne až nepredstaviteľne schopnejší než ja z môjho pohľadu. Vtedy je to OK. Potom je na čase urobiť druhý test a to je porovnať sa s inými samozprávami. Ukážte mi vášho najlepšieho človeka na toto a veľmi rýchlo zistím, kde je sever. A keď cítim, že tu som si myslel, že sme dobré, ale na meetingu nás niekto zotrel nepredstaviteľným spôsobom, tak je čas sa porozprávať, že niečo, niečo sme opomenuli. Riešiš to potom, že toho človeka vyhodíš? Alebo... Ako toto sa ešte nikdy nestalo, ja len vytváram hypotézu. Ale ne, určite by som ho nevyhodil, lebo ja mám hlboké pochopenie pre omily. To sú ponaučenia z mojho života a ja stále sa k tomu snažím pristupovať tak, že akoby niekto v mojej najbiednejšej životnej fáze ku mne pristupoval tak, aby som sa cítil dobrá a posunul sa dopredu. A keď vidím, že niekto má na to, len proste slekuje alebo zaciklil sa v nejakom nezmysle, tak poďme sa aj počúvať, teraz vymysl vymyslím meno a použijem vlastné, aby som to úplne zneutralizoval. Že počúvaj, vedno, vidím tu takýto problém a ja si myslím, že ty máš jednoznačne naviac. Toto a toto, čo sa udialo za posledný týždeň, si myslím, že tomu sme sa mohli bez problému vyhnúť. Poďme sa pobaviť o tom, že strácaš nejak motiváciu alebo strácaš uh, to svetlo na konci tunela. No, poďme sa baviť o tom, že jak to chceme napraviť, lebo myslím si, že náš tým bez teba by bol výrazne oslabený. Tak poďme sa baviť o tom, kam to smeruje. A napríklad, keby tá osoba, tam si môžeš potom odsledovať ďalšiu vec, lebo ja rád hrám s odkrytými kartami, na čo veľa ľudí není zvyknutých a keď by som videl, že výrazným spôsobom potom chce vytvárať leverage nejakú páku proti mne len preto, lebo som mu odkryl karty, to mi zase ukáže nejakú jeho osobnostnú črtu a viem si ho zase preškatulkovať do niečoho iného. Ale u moje škatulky sú uh, také krásne membránové, priesvitné boxíčky, kde ľahko sa vieš presúvať z prvej do druhej, do štvrtej, do takej, do onakej. Je to veľmi fluid, je to veľmi, uh, veľmi flexibilné. Není som ten druh človeka, ktorý akože dobre keď ma niekto brutálne podrazí, tak ten box bude chvíľu veľmi temný a bude veľmi nepohodlný pre tú osobu, ale to neznamená, že po tom, čo ja si spracujem túto situáciu, zase uh, neotvorím, neotvorím čistý stôl a poďme sa o niečom baviť. Ale je veľmi Nepravdepodobné. Nechápem, prečo som zamekčil, lebo väčšinou by som povedal nepravdepodobné. Ja si som v Bratislavi. Áno, som v úplne predmestie ma dostáva. Uh, je veľmi nepravdepodobné, že by návšťah bol identický ako predtým. To je nepravdepodobné. Ale stále som schopný držať profesionálnu notu aj s ľuďmi, o ktorých si myslím, že sú úplne mimo. Máš tie krabičky aj tak reálne, že zosobne alebo zracionalizované, že aj nad tým tak rozmýšľaš, alebo je to také feelingovo, že vedel by si si... Nie, že niekedy si mimo, keď si bol, sedel a rozmýšľal, že dobre, tak tento človek patrí do tejto kategórie, tento, že mám štyri kategórie, že máš to takto urobené, alebo to máš také, že také voľnejšie, veľmi ako keby otvorené, že tohto človeka dávam desi túto, že tam mám takých ľudí, ktorí nemám moc rád, tohto, alebo je to, že iba sa chcem spýtať, že ako to je, presne nakreslené, ako to máš presne v hlave za zaradené, alebo je to len také voľné? Ja, sa, ja sa rád dynamicky vyvíjam, tieto štruktúry ani nemám pri uvažovaní graficky zobrazené v, vo vedomí, ale poviem taký príklad. Bol napríklad zamestnanec, o ktorom kto, ktorý ma nepredstaviteľne vytáčal, ja som s ním prišiel do kontaktu už trošku predtým a furt koktál, furt bol zmetený, úplne som videl, ak sa celý ešte, aj keď som bol ako úplne nikto za ním a mal som, mal som na jeho nervy proste. A Uh, bol toľko toho toho, aby som sa s ním rozlúčil, lebo som si myslel, že proste takto sa to nedá. Prešiel som ale nejakým, nejakým prázdnom a povedal som si, že dobre, nechám to chvíľu plávať a snažil, urobil som úplne podvedome, nebolo to vedomá reakcia, ale začal som s ním komunikovať iným štýlom. Pomalšie povedzme si, že čo si myslíme, snažil som sa nedostávať do tlaku, lebo prvé, čo som si všimol, je, že som v strašnom tlaku. Tak išiel som na tak easy, že čo by sme mohli spraviť túto, túto, túto? A v priebehu 3 roka sme tú komunikačnú vibráciu tak nastavili, že ja presne viem, kedy mám dojsť do tej kancelárie, presne viem, akým štýlom mám začať tú konverzáciu, ale nie je to to, že by to bolo z mojej strany hrané, ale je to v tom, že som pochopil jeho osobnosť, pochopil som jeho líniu komunikácie a len som obchál ten jack do správneho otvoru. A zrazu si úplne rozumieme jeho, jeho výkon vstúpol výrazným spôsobom a teraz je to Ačkový samestanec. Takže pre, možno pre manažerov, ktorí sú aj voľa na dôležitejších funkciách než ja, je fakt dôležité si povedať, že či aj môj vysielač vysiela presne to, čo ostatní sú schopní prijímať. Extrémne kľúčová záležitosť. Jedna z takých najdôležitejších a zároveň aj najťažších manažerských vecí je, že tú komunikáciu dokázať uspôsobovať každému jednotlivému manažerovi alebo skupinám ľudí, lebo je to veľmi náročné aj to vedieť, lebo vieš, najlepšie je, že máš nejaký štýl a to už aplikuješ všade, ale potom si toto uvedomovať, že tento zamestnanec je takýto, tento takýto a vždy sa tak trošku prepnúť, to je fakt ťažké a keď to niekto zvládne, tak potom je už dobrý manažer. Takže som rád, že v Trnava má takéhoto dobrého manažera. <sík> uh, chcem sa teraz dotknúť také veci osobnej trochu, uh, no osobnej, uh, a to je, že sebavedomie, alebo dá sa povedať, že ty máš veľké sebavedomie. A asi by ťa, podľa mňa by ťa tak hodnotili, ja ťa tak hodnotím, je z toho všetkého, že keď si niekto povie, že ja sa tu nejdem prispôsobovať, ja si za niečím stojím mm -hmm. a niečo robím, tak... Ale my, to neznamená, že som není schopný a ochotný počúvať, že je za tým výrazná mera jo. flexibility. Áno, a o tom to je, hej, že zároveň práve, že si taký komplexne nepočúvam, ale viem si nakrste hranice a za tie to nechoď a toto som ja, že to je podľa mňa aj niečo, že, kde potom to sebavedomie z toho človeka srší, že nie je len taký pohodený niekde medzi vlnami a nevie, čo sa deje. O, Ty si si to svoje sebavedomie nejak budoval alebo vieš povedať, že ako si budovať sebavedomie? Pff, toto nemám vôbec ani namyslené, toto sa proste nejak dialo. Ja si myslím, že moje detské a tínejdžerské časy vôbec neboli sebavedomé, aj keď Tip spočíva v tom, že na ľudí to zrejme tak stále pôsobilo, ale uh, som úplne presvedčený o tom, že oni len nedokázali čítať alebo že som možno nejakým spôsobom výrazne kamufloval nejakú svoju vnútornú uh, krehkosť alebo... alebo... tak krehkosť to je dobré slovo. Že vnútorne som ja vôbec nebol nejak extra sebavedomý. Boli chalani, ktorí boli výrazne sebavedomejší len tam to bolo založené na tom, že boli výrazne tvrdší a agresívnejší. Agresivita tohto typu nikdy nebola zrovna môj farplán. Akože viem sa kedykoľvek rozčuliť, ale u mňa tá fuse, aj, aj, keď je povedzme, že krátka, tak je to explózia, ale keď explodujem, tak vždycky vieš, prečo explodujem. A máš istotu, že potom, čo doexplodujem, čo trvá sekundy alebo minúty, nikdy nie dlho, tak sme OK. Nemám problém kedykoľvek sa vrátiť k tomu naspäť, ospravedlniť sa. Napríklad som hučal do telefónu na, na, na kamoša, čo teraz bude riešiť uh, úplne z vnútorného týmu, čo bude riešiť uh, u nás nejaké kampaňové, také organizačné logistické veci. A hučal som na ňo, ale to hučanie spôsobil niekto úplne iný. A už ak som hučal, to je našťastie fakt dobrá vlastnosť, skúsiť na tom popracovať, že hučal som do telefónu, ale vnímal som sa úplne z vrchu a vnútorný hlas mi hovoril, že kámo, že teraz húčiš úplne nepredstaviteľne a že nemá to zmysel, však ten človek vlastne ani za nič nemôže. Ale už som dohučával, vlastne toto sa dialo už automaticky, tak som si dal, uh, dal tvár do, do dlane na výdych a potom som mu napísal, že sa mu ospravedlňujem, že proste bol som z tohto a z tohto dôvodu vytočený. A lebo nechcem aby takéto moje explózie narúšali ten vzťah a super je že aj podriadení pochopili že už vedia keď je zlá nálada tak treba uh, nerozvádzať sa, rýchlo povedať len uh, kľúčové záležitosti a nejakým spôsobom to vyriešime, ale fakt za svoju veľkú výhodu považujem aj to že u mňa to netrvá dlho neprenášam si to na viac dní a uh, nesnažím sa šikanovať ostatných, aby som si zlepšil náladu, to za žiadnych okolností. Bude pred voľbami taká nahrávky ako Marcel Mercki. Áno, áno, áno. áno. Uh, lebo toto sa mi stáva, často ja sa tým nejak netajím, je to aj niečo, na čom sa snažím pomerne intenzívne pracovať, lebo aj môj štyl, Snažím sa uvedomovať si, že či spôsob, ktorým komunikujem s niekým, hlavne kto ma nepozná, je adekvátny, lebo častokrát používam ten druh komunikácie, ktorú používam s niekým z týmu, kto ma už pozná. A kto úplne je niečo iné, keď niečo hovorím takto z očí do očí, a iné je, keď si odkázaný na, na, písmenka a maximálne občas emotikony. A toto ma teraz zaujíma, lebo to trochu súvisí na úvode, čo sme sa bavili, že si teraz povedal, že snaží sa kebyže, rozmýšľať, keď s niekým komunikuješ, nejakým štýlom, že Uh, či tá komunikácia je s človekom, ktorého nepozná, že či je OK, ako keby, že dobrá, hej, a že si to analizuješ a nejak sa v tomto zlepšuješ. Na druhú stranu je tam presne tá hranica taká, že, že si stojíš za svojím, nechceš sa meniť, že ako sa pozráš na toto, že si, že si, si nepovedal príklad, že ja som človek, ktorý hučí po ľuďoch, to som ja, nebudem sa meniť, to je moja brada a že toto je moja akože silná stránka, ja neviem, a že a idem, idem, to, ako keby, že toto ma nezaujíma, to hej, ja že, sa Mm. Čiže tiež to boli. Mm, že... Lebo zrkadlo je veľmi dôležitá vec nielen v reálnom živote, že sa pozriem do zrkadla a pozriem sa, ak vyzerám, jak pôsobí moja tvár, ale aj v tej psychologickej rovine, kde keď rozumieš pojmu utrpenie, smútok a negatívne stavy, tak musíš vedieť, že nejaké tvoje činy môžu niečo z tohto vyvolať. A asi to slovo, ktoré hľadám, je empatia. A je nevyhnutné, aby menežer mal nejaký level e, empatie aspoň voči určitému okruhu svojich zamestnancov, na ktorých má priamy dosah. A v okami, to je vlastne to, že ja som húčal, ale na pozadí už bežalo, že tak brácho, toto proste je úplne neadekvátna reakcia. To znamená, že aby aj ľudia trošku venovali čas sebareflexii o tom, jak sa správajú a hlavne, či by chceli, aby sa niekto tak správal k ním. To je totálne staré pravidlo, ale nádherne funguje. Mne sa strašne páči ten koncept toho, že to robíš cez tú bolesť, alebo že sám sa tam necítiš dobre keď pôjdeme o level hlbšie, o jeden, že keď nad tým tak rozmýšľal, že ako ty vlastne toto analizuješ, že či teraz, keď cítiš tú bolesť, uh, alebo je to niečo, kde sa necítiš dobre, že či je to ako keby, že tá vec, ktorú máš procesovať, alebo nie. Že... Otázka je to, že či sa ešte nezamýšľaš nad tým, že teraz cítim tú bolesť, ale že či to nie je z niečoho iného, či to nie je nejaká moja pícha, alebo niečo, že či je to naozaj a ako keby, že to tvoje podstatné ja, ktoré ty nechceš meniť, alebo naopak, že chceš ho meniť, že či na týmto takto rozmýšľaš, alebo to máš piur, že teraz ja sa necítim dobre. Je to, a... je to nejaký prirodzený proces, ktorý nemám naškatulkovaný, lebo výhoda je, že to, čo ti popisujem, žiadny z tých procesov som si nevybudoval cez znalosť, ale prírodzene vyplynuli z vývoja mojej osobnosti. A to je možno trošku rozdiel, lebo veľa chalanov v manažerských pozíciách ide ešte knížky a tie bláznostvá, blá, blá, link, link dd, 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 dd. A teraz podľa tohto vlastne štruktúrujem svoj štýl uvažovania. To ja nečítam nič. Znie to... <súrť> som chcel povedať, že to vidno, ale práve, že to není vidno. Ale... Áno. Považujem to za svoju, a aj to, som na to tak trošku vnútorne hrdý, že vlastne tá moja osobnosť sa neustále vyvíja a vo veľa veciach sa dokážem prirodzeným spoznávaním trafiť do poučiek, ktoré má niekto asi tvrdo naskúmané. A aj si to tak vážim na sebe, že prirodzene som bol schopný prísť na niečo, čo niekto veľmi intenzívne húta, možno po nejakom dlhom štúdiu. A samozrejme, oni idú oveľa hĺbšie a do oveľa iných zákutí, ale v, v týchto základoch som rád, že som na to prišiel prirodzene. A to možno robí aj um, ten môj prístup taký extrémne osobitý. Že to, je, že to je samovývoj, že to je taká psychologická alebo mentálna ulica. Ja, ja, som to mal veľmi podobné, keď som začal podnikať, že sme robili, fungovali sme nejakým spôsobom, vybudovali sme firmu a potom som si povedal, ako že som cítil, že náražam niekde na limity, už som už nevedel, že dobre, ak riadiť teraz tým programátorom, hej? A tak som si začal o tom čítať a vlastne presne som mal tento pocit, že však oni tu píšu to, čo my, ja som nejakým svojim sedláckým rozumom urobil. Ako ty akože programovo nečítaš nejaké veci, aby si mal silnú túto intuitívnu, alebo to s tým ja tiež veľakrát sa borím teraz, že idem niečo nové riešiť, hej, a že či idem do toho vojsť takým spôsobom mojim, že idem, naučím sa, vytvorím sa tam sám, ja v tom, alebo si teraz prečítam, čo sú najlepšie techniky, keď si v tejto oblasti a a potom aj idem cez to už s nejakou vedomosťou a už si to štruktúrujeme. Že teraz ty si sa mi tak zazdalo, že si povedal, že chodíš do takých vecí sám. Je potom nejaký štádium, že si potom späťne o tom aspoň prečítaš a zistíš, že... A, alebo sa snažíš upgradenúť ešte viac? Mm. Možno by som sa mohol aj následkom tohto rozhovoru zamyslieť nad tým, že dáš mi nejaké hinty na, na nejaké publikácie. Zamyslieť nad tým, že dobre, vyberme si nejakú oblasť, uh, ty mi povieš, že áno, čítal som túto knižku, je zaujímavá z tohto a z tohto dôvodu, kľudne si ju prečítam a môžem ti potom dať spätnú väzbu, či a do akej miery som sa cesto vedel niekam posunúť. Napríklad, ježiš, to ani není vhodné, aby som povedal, lebo to je jedna osoba, ktorá bola aj u na podcaste, napísala takú knihu, relatívne takú e, krátku, neskúšajme ani žiadne mená, nechcem, nechcem, proste vytvárať nejakú negatívnu reklamu. Ja som si tú knižku kúpil a som rád, že som podporil autorský tím, som s tým úplne stoto, že nie je to fajn ale ja som to čítal, čítal úplne ma to, bol tam toľko balastu, že ja by som tých XY z desiatok strán zredukoval na 5 strán alebo 10 strán a to je to, čo potrebujem, lebo ja som, není moc človek uh, balastu, ja sa snažím zúžiť tú informáciu a čo najrychlejšie ju prijať. A potom už som ochotný expandovať na ten topik vnútorne alebo neskôr, ale aj na poradách, make it short, make it short, skráťte je to jednou vetou, dvomi vetami, kde sme presne. Lebo oveľa, tým, že ja musím príjmať z 250 zdrojov nemôžem si dovoliť 250 uh, epických eposov o každej problematike. Mne stačí vedieť len, kam sme sa posunuli od posledného razu. Lebo aj keď uh, my máme teraz uh, zhruba 130 investičných akcií v rôznej fáze uh, výroby a ja tým, že každý deň si proste prejdem nejakú časť, tak mám veľmi hrubú predstavu, kde sa nachádzame a mne stačí len krátky reporting, kam sme sa posunuli od posledného. To znamená, že nerozprávajte mi celý príbeh, povedzte mi len výsledok a povedzte mi, kde vám môžem ja zo so svojej manažerskej pozície pomôcť, aby sme ten výsledok dosiahli rýchlejšie. Toto mám ja tiež veľmi podobné, že mám sa rád iba, že krátke priamo nie je také ako keby obkeci okolo toho, ale skúsim povedať napríklad, že čo som sa snažil riešiť. Je napríklad, že koncept, že stratégia. Hej? To je niečo, čo každý tak intuitívne chápe, myslí si, že čo to tak stratégia, ako by, že je, ale v skutočnosti reálne to málo ľudí vie robiť poriadne. Hej. A že na to veľmi málo ľudí má ten talent, že príde a robí dobré stratégie. Hej. Že naozaj to je fokusované, je to uprioritizované, je to všetko elajnuté, je tam nejaká konkurenčná výhoda alebo niečo. Hej. A väčšinou ľudí majú domy, že je stratégia, je niečo, že je vízia, misia, ciele domotané a je to taký balast, že si prečíta nejaká stratégia územného rozvoja Slovenskej republiky a ja neviem, hoci čoho. Uh, to sú není strategie, hej, to sú akože napísané veci. A teraz, že to iba dávam ako príklad, že tým, tým tvojim spôsobom, keď si povedal, že vojdem do niečoho, hej, že tak intuitívne chcem to ísť robiť, alebo že si predtým niečo akože prečítam, aspoň aby som chápal ten koncept. Uh, lebo veľakrát vlastne vieš byť posunutý úplne niekde inde, že chápať ho poriadne, čo to je a nielen takým, že áno, ja tomu široko rozumiem, aj to niečo robím, aj sa akože tam hýbem, okay. aj robím ako keby, že len je taká nejaká nemasta neslaná, ale robím to aj. A že či ťa, mňa toto vždy, preto sa pýtam, že mňa to samého vždy tak trápi, že ako dobre to robím, mm -hmm. či týmto môjim svojim sedláckým spôsobom alebo intuitívnym, keď to tak nazvem, že to robím, a že ako by som to lepšie robil, keby mám načítané tie koncepty, čo nejaký harvardský profesor povedal, čo už skúmal 50 rokov, čo to je. A ten výstrih z toho si ja prečítam iba na jednej strane, ale že ako si dopredu či prečítať koncept do niečom, alebo ísť podľa teba do, sám do toho. Jasné, na to, aby si vedel robiť strategické rozhodnutia, si myslím, že potrebuješ mať nejakú znalostnú bázu o predmete toho, o čom tá budúca stratégia má byť. Mal by si chápať súvislosti v čase naspäť, Základné dynamiky, ktoré vedú v čase dopredu. Klasická e, príčina a následok, ale teraz hovorím o mojom druhu manažerskej pozície. Nie je potrebné, aby som vedel čokoľvek o budovaní štruktúry daného dokumentu. Je dôležité, aby som pri čítaní jeho záverov dokázal vyhodnotiť, že či zodpovedajú cieľom, ktoré chceme dosiahnuť v čase a priestore za poznania reality, ktorú mám ja z manažerskej pozície. Toto, že či zodpovedajú tým cieľom, ty sa spoliehaš tomto na svoju intuíciu, alebo si chceš akože o tom načítať? Mám základnú informačnú bázu, poviem príklad, budovanie nájomných bytov. MIP, Ačková organizácia v profesionálne riadenom meste Bratislava. Matúša veľa pozdravujeme, Bud buďte veľmi radi, že je na tejto pozícii a dúfajme, že na nej zostane aj v budúcnosti. Je to fakt Ačková uh, kombinácia. Sponzor podcastu v Maďarsku Áno, to našťastie nie ale uh, fakt super je, že má už vybudoval Ačkový tím, kde ľudia vedia, aké majú miesto a že mesto sa hýbe dopredu. Vy máte veľmi ťažšiu pozíciu oproti Trnave. Trnava je výrazne menšia, kompaktnejšia, nemáme uh, hlúpe mestské časti. Hlúpe mestské časti nechcem úražiť, bratislavské mestské časti, ale ten systém, ktorý si myslím, že je a spôsobuje vám problémy. Takže preto aj ten váš tým musí byť robustnejší a dokumenty, ktoré produkujete, musia byť povedzme výrazne štrukturovanejšie. Než my sa dostaneme k nejakému produktu, ktorý sa napríklad bude volať e, stratégia rozvoja bytovej politiky alebo nájomného bývania na najbližších 10 rokov, ja musím mať jasnú predstavu o tom, čo znamená územný plán, musím mať jasnú predstavu o tom, kde sme teraz s bytovým fondom, musím mať približnú predstavu o tom, jak funguje ekonomika takejto stavby, a musím vedieť využiť príležitosti, ktoré sa mi v danom časopriestore otvárajú. V praxi to znamená to, že vidím nejaký voľný pozemok v rozvojovej lokalite, charakterizovaný ako orná pôda. Viem, že cenovka za metr štvorcový sa hýbe niekde od 3 do 17 eur, ale ja musím vidieť za toto rozhodnutie toho nákupu, že zmenou územného plánu v strednodobom horizonte ja alebo moji následovníci urobia zo 17 eur 700 eur zmenou územného plánu. Viem, že čo tým môžem dosiahnuť, viem, čo to, ako sa to môže odraziť na budúcich cenách nájomného v takejto lokalite. A musím mať aj jasnú predstavu o tom, že či by som ja chcel bývať v takom byte a aké by mal mať parametre. A to sú všetko už také detaily, kde sa tvoje myšlienky rozvetujú ďalej a ďalej. A ale. To je ako keby že by som napríklad povedal, že dobrá že taktická už vec, alebo že napríklad o, mesto Trnava má nejaké obmedzené zdroje, že prečo si si vybral, že sa príklad ideš venovať tomuto, he? alebo cyklotrasám. A máš 10 vecí a už na niečo sa treba, že to je takéto veľké strategické rozhodnutie a že mňa nie je v tomto konkrétnom prípade, ale akože principiálne zaujíma, že ten proces, ako si človek vyberie, že idem robiť cyklotrasy, alebo idem venovať aj politický kapitál, aj všetko územnému plánovaniu, alebo rekonštrukcii no, budov, Čip spočíva v tom, že komunálny manažment je juggling s veľkým množstvom loptiček. Uh, u chalanov, ktorí robia manažerov v firmách, ktoré sa fokusujú od jedného produktu, povedzme do jedného druhu produktov, je toto oveľa jednoduchšie. Celá škála informácií a poznania trhu, ktorú musia mať, je relatívne od úplne primárnej až po relatívne úzku. Kdežto my robíme všetko od územného plánu cez budovanie ciest, cez revitalizáciu verejných priestorov, po rekonštrukcie budov, a vysadzanie stromov. Do toho ešte potrebuješ riešiť pre ľudí kultúru a ich ďalších vecí a balansovať, balansovať peniaze, ktoré prichádzajú. Od... Nebolo by mesto, chápem, že, aj, že, že, máš si že nejakú prioritu, alebo niečo, že nebolo by niektoré mesto, alebo Trnava, že lepšie, a ja neviem, keby bolo, že najviac bytov, hej, alebo že najlepšie cyklotrasy. A bolo by to super, ale tento druh uvažovania nie je aplikovateľný v rámci komunálneho manažmentu na úrovni mesto. Je to z viacerých dôvodov. Tým, že doba ide jednoznačne dopredu, tak aj ten tvoj organizmus je postavený tak, že musí sa rozrastať adekvátne situácii a určite adekvátne potrebám. Potreby treba rozlišovať na tie, ktoré sú dôležité pre budúcnosť a rozvoj a udržateľnosť mesta. A potom sú potreby egoistického charakteru, že chcem uh, tri parkovacie miesta pod svojím domom pre svoje tri auta v trojizbovom byte. To je iracionálna potreba. A tam vstupuje do toho tá politická vôľa alebo to politické rozhodnutie, aj politická zodpovednosť, kde ty musíš urobiť rozhodnutie, ktoré není populárne pre ľudí, ale je udržateľné pre ich deti a pre uh, ďalšie generácie a pre mesto samotné. Lebo vždy na konci dňa je dôležitejšie mesto než človek a jeho bezprostredná potreba v danom dni. To je super, lebo teraz si vlastne nejaký druh stratégie povedal, že si vylúčil nejakú jednu možnosť, zafokusoval si na no, tak to, že to je presne super na tom, že tí ľudia prirodzene niečomu veria, ako keby majú tú intuíciu, alebo niektorí ako ty a potom, že akože keď ešte sa oveľa lepšie naučia, tak to vedia niekde, niekde inde posunúť. Ale ty si teda hovoril, že nečítavaš si veci, ale viem, že sme sa bavili, že chodil si na nejaké konfery. Uh, neviem, do zahraničia, myslím, že do Dánska, keď ste nejakú zelaň si dávnejšie chceli, chceli. Kroningen, Kodaň, to sú pre mňa ideálne živé laby, kde keď je konferencia, je to super, ale robíme už aj pobyty, v úvodzovkách pobyty, kde napríklad hlavný architekt, šéf komisie uh, také alebo onakej, nejaký zástupca vyššieho územného celku, vicešupám v tomto prípade, sa zoberieme, ideme do kodane, sme tam 4 alebo 5 dní, máme nejaký polojasný itinerár toho, čo chceme vidieť. Vieme, že náš cieľ je mobilita, celkový feeling mesta, well-being tých obyvateľov, ktorý je spôsobený s časti aj verejným priestorom, tvorba toho verejného priestoru a možno architektúra ako celok v nových uh, urbanizovaných zónach. Znova si popísal stratégiu celkom tak. No to je fajn, lebo vtip spočíva v tom, že podľa toho prispôsobím osádku tej karavely alebo osádku toho v úvodzovkách tripu, ide sa tam a nikto z nás nemá kravatu nemáme žiadne oficiálne stretnutie. Keď potrebujeme nejaké základné informácie, každý má za úlohu pripraviť niečo, čo nám chce ukázať, že toto má fakt zaujímavá vec, som videl, má to zmysel, mohli by sme to zakomponovať a získavať ten feel z toho mesta a analyzovať, čo to znamená, prečo sú tí ľudia šťastní napríklad v tej konaní, alebo že čím to je, že také množstvo ľudí využíva bicykel alebo XYZ veci. A tým, že navnímavaš mesta, ktoré sú možno generáciu alebo dve generácie pred tebou, v tom spočíva to čaro, že ty musíš vedieť pretransformovať tú vec na svoj čas, svoje miesto a svoje finančné zdroje. A následne vieš vybudovať nejakú viac alebo menej intuitívnu stratégiu na to, ktoré projekty treba podporiť, aby sme sa hýbali dopredu. A toto sa v mojom prípade deje na pozadí. Nemám to štrukturované ako vyslovene písomnú stratégiu. Teraz mi napíšte 5 stranový report z tej kodania, aby sme vedeli bla bla bla. My si urobíme nejaký debrief, kde si povieme áno, toto, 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 to nás veľmi zaujalo a poďme sa baviť o tom, že prečo nás to zaujalo. Ja, ja som veľmi rád, že to, to robíš takto, že sa neže chodíš vzdelávať, ale inšpirovať aj vonku, lebo je to aj moja jedna z najväčších rád, keď sa ma keď vo firmách pýtajú, konzult, že keď im niečo konzultujem a že dobre, jak sa niekam posunúť. A veľmi veľa slovenských firiem, teda už málo zo slovenských firiem, startupov a tak mali, že chodí takto do zahraničia to pozerať na takéto konfery. Ja si pamätám, že my keď sme to vo WebSupporte začali robiť, ak mi to zmenilo proste pohľad na ten náš biznis, na Slovensko, na produkty, keď tam som videl, že úplne iný level, veľmi dôležité, a to si tiež dobre povedal teraz, je potom, že to, čo tam vidieť, si pretransformuješ na svoje finančné možnosti. Tam je väčšinou taká vec, že je tá inšpirácia potom zakape, lebo ty prieš do svojej malej firmy, do svojho malého mesta a zistíš, že OK, že to sú obrovské korporácie, milióny. A že toto umenie, keď spravíš, tak vtedy potom vieš niečo veľké budovať. Ale ja každému, že choďte vonku z pivnic, lebo my sme začínali aj v pivnici a choďte sa do sveta pozrieť. Mňa stále prekvapuje, ako málo ľudí túto radu vie zobrať. Takže pláťa si veľa za konzultácie a keď im to povieš, čo je úplná samozrejmosť, napriek tomu, že im povie, že to je jedna z najdôležitejších vecí, čo môžete spraviť, presne taká neštrukturovaná, ale že je tak proste z nejakého dôvodu to veľmi málo firiem alebo ľudí, majiteľov tých firiem vie potom spraviť. Zážitkové učenie je pre mňa osobne Ačková voľba. Mám ešte takú jednu vec, ktorú, z ktorej sa chcem trošku dotknúť a potom prebehneme aj na také, na také akože štandardné otázky, čo sa pýtam skoro každého. Uh, ale pri teba tu mám ešte nejaké ide špeciálne, ale to je tvoje obliekanie. Ty si kedysi si mal tiež také obdobie, že si chodil v dvojradových sakách rôznych. Neviem, či to stále platí, teraz si v mikine. Keď pani či... prezidentka, som vždy najkrajšie oblečený chlapec v lokále. To stále platí. <laughs> to môžem potvrdiť. Uh, prečo, teda ako že čo to bolo, vtedy si sa aj so mnou tak stretol, nie som pani prezidentka, čo to, bolo to nejaké obdobie a prečo si sa tak obliekal veľmi akože overdressed? Oblek má uh, takú čarovnú moc, aspoň teda na mňa a možno aj na druhých, že proste uh, keď niekoho oblečíš do obleku, tak aj kým nič nepovie, alebo kým sa tvári neutrálne, tak môžeš mať nejaký, nejaký pocit a takisto pôsobí aj na tú osobu, ktorá je oblečená a pôsobí tak tým viac, čím menej ju používaš v mojom prípade. To znamená, že ja som zredukoval svoj pobyt v obleku iba na oficiality. a na veci, kedy mám pocit, že si to situácia... Nie je možno, že zaslúži, ale že dokážem zlepšiť svoju vyjednávaciu pozíciu, keď napríklad uh, rokujem z, uh, z nejakým zo staršej generácie, u koho viem, že jeho predstava... O, o, z, nekým, z kým chce urobiť deal, je taká, že by mal byť oblečený. Čo, akože znie trochu falošne, ale ja len využívam tie karty, ktoré sú na stole. A teraz znova iba, že, že, ty, že, že tá brada už je level, kde by si cítil tú bolesť a oblek naopak, že ťa to baví ešte. No, he? Že kým sa obliec... mne páči moja brada, tak tá brada tam bude. V okamihu, keď sa mi nebude páčiť, tak tam nebude. A čím je to, že napríklad ty si, po, že ak som sa správne pochopil, že čím menej ten oblek si dávaš, tým je ti vzácnejší a tým sa lepšie a tým cítiš. Keď sa, to ja som silnejší v To Je to, tá mám, ja to mám hra. presne opačne. Ja, okay. keď ja, ja to neviem prečo vôbec, neznášam obleky. Okay. A čím som častejšie v nich, tým uh -huh. si viac na ne zvykám, uh -huh. tým sa mi to viac páči, ale keď mňa, že po pol roku dáš uh -huh. do obleku, ja sa cítim veľmi zle. Fakt, uh -huh. okay. ja, ja to mám mám rád tak formálnu módu, to môžem povedať rovno, mne tie obleky páčia preto aj e, napríklad dávam si vestu, lebo si myslím, že takto má vyzerať. Keby som to chcel hrotiť, dám si aj fakt, že e, fancy klobu k tomu. A ke, keď, sa, aha, keď sa na to, cítim sa dobre. Ale nepotrebujem si vytvárať túto ilúziu statusovú príliš často, keď chcem podávať výkon, vyzerám takto. Lebo toto je môj dress code na bežné práce v úrade. Kým není niečo dôležité, kde sa potrebujeme s niekým stretnúť. E, pri stretávaní sa s podriadenými, ktorý, zásadne trávim e, veľmi veľké množstvo času u nich v kanceláriách. V minime prípadov robím to, že by som si ich volal k sebe na radnicu a máme poradu u mňa na mojej pôde. Vždy je to lepšie, keď máme poradu u nich alebo v blízkosti ich pracoviska. Oni sa cítia lepšie, cítia sa istejší a nestrácame čas. Takže v tomto je to pre mňa fajn. A hovorím, ja mám rád obleky, určite ich zase, zase využijem v čase, keď to bude vhodné. Ale toto je pre mňa najpohodlnejší spôsob, kedy si myslím, že môj dennodenný výkon je najlepší. Ja som, ja som čakal, že či prídeš na nahrávanie tohto podcastu oblečiť, takže som rád, že si sa obliekol do niečoho, čo dáš najlepší výkon. Ja si to musím tiež asi nejak internet zanalizovať, že prečo ja nemám tie obleky rád, pritom mám aj akože osobne personálne šítenie, lenže kúpené, čiže nie je tam niečo také, že by mi to nesedelo. Ale ja to skôr mám o tom zvyku, že ja som v takomto tričku sa cítim najlepšie a keď tam dám niečo iné do toho, tak som, že ja keby že chcem podať dobrý výkon, uh, že pri vyjednávaní alebo s niekom takýmto, ja keby že sa oblečím do obleku, tak ho podám oveľa horšie, lebo sa necítim ako vo svojej koži. A dokonca, niž možno teraz, keď sa sám tak analizujem, tak ani to nie je tým oblekom, možno je to takou ako keby výstrednejšou modou, že aj keby som sa že bez obleku obliekol nejak akože modne alebo výstredne, riadne, že by som sa necítil, že to som ja, a tak by som vlastne... Uh, ako keby podal oveľa horší výkon. Ja si dokonca pamätám, že mňa strašne bavilo sa stretávať, ešte keď som bol mladší podnikateľ v, v, tričkách s ľuďmi, keď to ešte nebola taká moda, že som mal aj tetovačky a úplne som videl toho človeka, jak sa pozera na mňa stále na tetovanie, hej, a riešili sme nejaký deal, alebo si pamätám, keď som mal preberať ceny uh, nejaké, čo mi dávali v rámci, že obrovská konfera, hej, tam bola nejaká IT osobnosť roka, všetci v obleku a ja v tričku len také čo som mal, každý sa na teba pozeral. A to ma celkom bavilo. Potom som mal presne a s týmto som ja napríklad strágloval v tej politike, že nie, nie s bradou alebo s vlastmi, to som mal jasné, ale že, a ako, že ja som sa v tých oblekoch necítil dobre a zároveň a som nevedel, že som to nebol ja, keď som bol v tých oblekoch a zároveň som nedokázal byť taký, že ja to mám na salame, že ja idem v tričkách chodiť, hej? lebo ja sa v tom cítim dobre, to som ja. A, a to som nedokázal ako keby povedať. Aj, aj si myslím, že by to ešte znova akože horšie fungovalo. Hej? Takže ja napríklad toto nemám ešte ani v sebe vysporiadané, toto oblečenie. Mm -hmm. Ja v tom cítim uh, kus slobody aj takej vnútornej revolty, že konečne som v pozícii, kde ja rozhodnem, že čo budem mať oblečené. A keď mám istotu, že som nikoho neurazil v systéme, tak si to vyslovene užívam. Aj vždy sa pýtame na veľmi explicitne, keď prichádza niekto, aký chce mať dress code, samozrejme na úrovni veľvyslanec a podobne úplné oficial, úplne oficiality, tam je ten dress code jasný pre mňa od začiatku, ale uh, jednoduché biznis modely, tam sa vždy pýtame, že či vyžadujú nejaký dress code. keď oni nevyžadujú, my povieme, že my takisto nevyžadujeme a upozorníme ich, že teda budem oblečený neformálne. A ono, tá psychologická hračka v tom je aj mm, taká, že tí ľudia ťa zbadajú, môžu ťa začať nejakým spôsobom podceňovať, keď, ne, keď nevedia, že to je proste pre teba úplný štandard. A tým, že máš normálnu komunikáciu, si kvalitný biznis partner, si zorientovaný v časopriestore a si s nimi schopný vyjednávať oveľa lepšie, než predpokladali, ti dáva na konci konkurenčnú výhodu. To bolo vlastne tak u mňa aj v tom malom biznise. Uh, presne. Jedna z takých vecí, ktoré veľa ľudí upozorňuje, keď ide niekto do politiky či komunálnej, a keď predtým kosí trávnik a upravuje, že vlastne tam príde a je to úplne niečo iné, že je to ťažké a vôbec, že to není iba o kosení trávnikov, ale je tam strašne veľa vecí, čo treba robiť. Mal si ty takéto prekvapenie, keď si akože, ťa zvolili a začal si robiť, alebo si bol už, si to chápal, bol si na to mentálne pripravený, alebo si bol to. úplne, že, mm -hmm. že, čo bolo taká tá najťažšia vec pochopiť, a ako si s tým, zatočil, alebo ako si to zvládlo, že ťa zvolili aj druhýkrát. A že čo by si ty odporúčil takýmto novým komunálnym poslancom alebo ľuďom, ktorí sa chcú ísť na primátora, keď budú zvolení, že čo je podľa teba najlepší postup, ako potom to zvládnuť? Moje prirodzené nastavenie je také, že ja sa snažím v ľuďoch hľadať to dobré, aj snažím sa ho tam vidieť, chýba nepresvedčia o, o opaku. A Možno tou naivitou, keď som bol prvýkrát vo funkcii, tak nás sa dostalo vlastne z 31 poslancov, ktorí tvoria zastupiteľstvo iba 12, ale my sme v skutočnosti kandidovali iba 15, takže boli sme v nejakej menšine a tam som bol odkázaný na nejakú formu týchto rôznych politických vyjednávania, takýchto bláznostiev a mne to prišlo strašne iracionálne celé, ako nejaká taká naškrobená hra, ktorá nedáva zmysel. A mne zabudol niekto povedať v manuáli, že v tejto hre neplatia pravidlá normálneho morálneho bytia a ľudia pri stole si nejak, či je to tou politickou kultúrou alebo ich vlastným prekliatím, Uh, sa rozhodli, že oni nebudú hrať podľa pravidel, ktoré sú bežné spoločnosti, ale oni budú hrať podľa pravidel, ktoré si oni vytvoria na to, aby ťa porazili nejakým spôsobom. Či už je to pri tomto rokovaní alebo v strednodobom horizonte počas uh, tvojho volebného obdobia. A chvíľku mi trvalo, kým som to prekukol a od toho okamihu uh, som už riešil veci tak, jak sa majú. Robiť ako, ako, ako si s tým zatočil, lebo to je v podstate veľmi, ako podľa mňa, tvrdo. Odmietal som robiť ústupky. Napríklad oni čakali v politickom svete, v ktorom oni žili, im vyšlo toto. Primátor nemá ale väčšinu v zastupiteľstve, to znamená, že bude mať jedného prima, viceprimátora, ale druhý bude niekto z najštenejšieho klubu alebo tak. Vôbec. Ja nepustím k sebe niekoho, komu vôbec nedôverujem, nikdy som s ním nepracoval a viem, že jeho jedinačnosť bude rozvrácať systém a aby ma potom porazil. Ako si to zvládol, že vlastne, lebo to, čím sa oni v úvodzovkách vyhra, vy ako keby ti, ti mohli škodiť, je, že by vlastne by ti nič neschválili. Jo, jo, ale uh, systém uh, systéma má rád, asi, tak uh, mi to pomohol nejak tak zariadiť. Diali sa šialenosti, kde mi chceli uh, obmedziť nejaké kompetencie, ale jeden z, z poslancov omylom zahlasoval inak a potom už na to nemali gule, aby to zopakovali. A takéto bláznostva, ale aj vďaka týmto drobným bláznostvám uh, sa nám nejak podarilo aj tým, že som proste tvrdo si išiel za svojím, lebo viceprimátora menujem ja a ich do toho nič. Oni mi ale napríklad môžu znižiť plat, môžu neprechádzať veci. A tými komunikáciami som postupne nejak získal aspoň tú jednoduchú väčšinu a nejak sme sa prebojovali cez to prvé volebné obdobie. A v druhom volebnom období už sme získali 24 z 31 poslancov. A to je veľká výhoda, kde sa odbremeníš od tých bláznivých vecí, ktoré vidia teraz ľudia v parlamente. A keď zdravo a normálne uvažuješ z každej strany nad rôznymi tými opatreniami, ktoré musíš, alebo politikami, ktorým, alebo rozhodnutiami, ktoré musíš príjmať, tak uh, ideš oveľa rýchlejšie dopredu. Určite, lebo uh, keby na úrovni mesta bolo to, čo je v parlamente, že v úvodzovkách vládnu štyri, alebo koľko je tam strán a každý stán kváka svoje a vlastne ani nevieš, o čo im ide, ale o tohto systému im určite nejde, to ti garantujem, tak... Uh, Trnava by sa absolútne nikam nedostala. A ja nikdy nechcem uh, robiť týmto štýlom. Lebo bežný taký blábol uh, rôznych ľudí hlavne z KDH je, že, že tu není žiadna opozícia a tak ďalej. Tí ľudia vôbec nevedia, že my aj vo vnútri v rámci diskusí na klube si vytvárame opozíciu, kde Čas ľudí napríklad nesúhlasí s úvodným návrhom, hľadáme nejaký kompromis, vždy sa snažíme hľadať nejaké, nejaký prototyp, ktorý už funguje niekde inde, alebo sa prispôsobiť nejakému systému, že to ne, není o tom, že ja som sa ráno zobudil a teraz ideme robiť parkovaciu politiku takto, ale XYZ zvažovaní všetkých plusov a minusov a samozrejme aj oni sa k tomu môžu vyjadriť, ale keby som mal robiť to, to, v politike to sú není kompromisné riešenia o funkčnosti. To sú kompromisné riešenia ľudí, ktorí sa boja, že nebudú zvolení. A to je zásadný rozdiel. Ja robím kompromisné riešenia o funkčnosti a oni tliachajú svoje politické blúdy. To, to je zásadný rozdiel. Krásne povedal. Veľakrát si povedal ešte tak slovo systém. A, ako ho ty vnímaš? Že, že, čo to je podľa teba ten systém? Ty to tak veľakrát používaš a neviem, a to prišlo sa na to spýtať, že čo presne pod tým tak ty vnímaš? V tom najväčšom kontexte je to realita. Všetky premene, v ktorých sa ty ako bytos spohybuješ, a ktoré si schopný vnímať a možno aj nevnímať, na rôznych polohách od vedomia až po nevedomie. A to sa môže zúžovať až na systém, ktorý ja napríklad popisujem na úrovni mesta, kde tá realita je trošku okleštená, platia tam všetky tie veľké pravidla, ale fokusuješ sa na viac koncentrované body v malom systéme. Je takto, že ty sa pozráš na ten svet cez toto slovo, ako keby systém. Hej, že to je tvoj taký uh -huh. pohľad. Je, je, svetonázor, to nejaký, alebo je to nejaký nečo? systém? Hm? Ja neviem, či to je svetonázor, ale vidím, že... No, uh, moje fyzikálne telo vníma toto ako pohár s nejakou tekutinou a má to nejaké pravidla, že keď ho hodím na zem, tak sa rozbije. Viem, že keby som chcel dať niekomu na ulici facku, tak asi dostanem nejaké naspäť a budú sa o konsekvencie. A toto sú také drobnosti v systéme. A dokázať vnímať systém je extrémne dôležité pre akéhokoľvek lídra v rámci subsystému. To už sa dostávame do bláznivej filozofické debaty, ale... Sa mi to ľúbi práve, že? A vnímaš ty ten slovo systém ako niečo, čo môžeš ovplyvňovať? Určite. Vo určite celá podstata mojej mojej práce a moje bytostné naplnenie je prenastavovanie systému tak, aby koncový užívateľ, respektíve jeho následovníci, fungovali lepšie. To je super. Máš vlastne taký framework úplne vytvorený okolo celého toho, čo robíš. To sa mi ľúbi veľmi. Ale je veľmi intuitívny a amatérsky v tomto kontexte. Tak, ak si není zase si nejaký akademik, aby si o tom vypísal uh, práce, že čo. Uh, keď som si po, pozeral na teba teraz nejaké posledné, chcel som si kúknúť nejaké tvoje statusy priamo, že, že, že čo si proste rozprával poslednú dobu. Určite uh, nejaké tvoj... Práve, že nie. Z tvojho posledného Facebooku som našiel z 2019 posledný post, keď si Zuzane podpisoval... Tak som si to s takou nostalgiou prečítal, to bolo veľmi milý post, ako si už aj vtedy, vtedy dal hlas, a teda podpis na kandidatúru, vlastne iba že zbierala. Máš za tým niečo, že už vlastne nedávaš takto svoje názory, to bolo 2019 na sociálnom siete, alebo sa sústrejš čisto iba, že na miest, To si pozeral na, na, uh, osobný môj osobný hey. Facebook a ten som odstrihol re, už, no myslím, že minimálne rok dozadu to je. A uh, Facebook sa mimo mojej stránky stal pre mňa extrémne toxickým prostredím, ktorý nepotrebujem. Nepotrebujem vidieť a byť konfrontovaný aj vnútorne, emocionálne a energeticky s, s textami, za ktorými stojí zrejme veľmi smutné bytosti. A nejak mi to nepomáha v práci. Ja mám rád konstruktívnu kritiku, ale na to máme úplne iné komunikačné kanály. Ja som vždy rád, keď mi ľudia povedia, že toto si myslíme, že by mohlo fungovať inak a keď v tom vidím zmysel, naozaj nemám problém uh, urobiť všetko preto, aby sme to upravili. Ale taký ten, to prázdne vylievanie si vlastných smútkov a problémov je pre mňa kontraproduktívne. Takže som odstrihol klasickú časť Facebooku, nechal som si aj interagujem iba na, iba na svojej stránke. Aj keď mi posielajú občas screenshoty uh, kamoši a ľudia z týmu, že čo, čo sa občas deje, tak to, to vždy zakrútim hlavou, že ty vole, som rád, že som tam už není. Jasne. Uh, posledná ešte taká všeobecná otázka je, že si na začiatku spomenul, že už máš skoro 40. Mm, Pozeráš sa na svoj život takto nejak, že cez ten vek, že mám 40, ešte by som mal toho veľa dosiahnuť, alebo už som dosiahol, už môžem byť dočilu, alebo... Dočilu ešte nemôžem ísť. Ešte je proste strašne moc vecí, čo treba urobiť, ale uh, teraz mi najviac rezonuje uh, založenie rodiny. To je niečo, čo okolo čoho sa teraz fokusuje môj, môj mentálny svet a tam som zatiaľ veľmi, veľmi šťastný a dúfam, že sa mi to podarí zase posunúť na, na nejakú ďalšiu takú, takú úroveň a myslím si, že určite ma to bytostne aj zmení a zase to vyplní také nejaké nejakú, nejaký prázdny boxík toho, tej osobnosti, ktorý je teraz ešte len na to predpripravené miesto, na tú energiu. Mne ja sa zdá, že to máš celkovo ako keby, dosť spracované v hlave, život, systém, to ako funguje, že čo si ty, čo nie si a máš také procesy, keď ti niečo do toho vstupuje, ako to spracovávaš. A ako na sebe robíš teraz, myslím, mentálne? Uh, máš aj nejakých psychológov, nejakých koučov, alebo vyhradzuješ si nejaký čas na seba, alebo medituješ, alebo, alebo, športuješ, popri tom rozmýšľaš, alebo to máš iba také, že spoliehaš sa na to, čo ti automaticky berie hlavo, že čo si ty. Ja sa Celý život vlastne extrémne spolieham na nejakú intuitívnu fázu svojho vnútorného rozvoja aj e, rozvoja svojej, svojej osobnosti, ale občas mám aj pocit, že či by nestalo za to vytvoriť alebo vytvoriť nejakú synergiu medzi mojou nejakou intuitívnou časťou a nejakým e, kvalitnejším frameworkom že možno by tá moja popínavá rastlina rozvoja osobnosti išla oveľa rýchlejšie dopredu, keby mala prednastavené nejaké piliere. Ale mám takú ľahkú obavu, čo môže byť len výhovorka, že prečo to narobím. Mám len takú ľahkú obavu, či a do akej miery to môže narušiť tú, tú čistotu toho môjho rozvoja. Že či nejaké myšlienky, ktoré by som inkorporoval do toho, do toho svojho frameworku, že či sú dostatočne čisté a vhodné na to, aby som ich tam vôbec zasadil. Ale hovorím, to môže byť len čistá výhovorka, že prečo to nerobím. Ja som si aj všimol, že tento aj v tý, pri tom vzdelávaní od tých iných nielenže o sebe, a ja mám t tiež takú dilemu, naopak, že ja som osobne sa mi zdá, že dosť posunutý práve že do tej opačnej strany, že veľa čítam, veľa od iných a málo akože od seba. A cítim tam potom tú medzeru, alebo niečo, že sa nemôžem ja poriadne opreť, že to nie je ako keby moje úplne, že tak primárne, že ani nechápem, prečo len cítim, že to je moje. A to je jedna z vecí, ktoré ja v takom seba rozvoji, čo mám predsa tiež nejak, nemám to nikde napísané, ale tak v hlave, že chcem menej presne čítať, menej tých iných semienok, ako si to ty nazval, ale že viac tohto svojho. Podľa mňa tam treba nejaký balans a z môjho pohľadu mám dojem, že mne to ustrelilo do takého, že čítam si všetko, čo ostatní si myslia, rôzne štúdie, rôzne ja neviem, články zaujímavých ľudí a potom to tak pomerne automaticky preberám do seba. Teraz napríklad, čo vnútorne riešim, je, že obávam sa, že mám pokročilú závislosť funkčnú na mobile a je to niečo, čo už asi šťastie aj negatívne ovplyvňuje môj klasický život a je to niečo, čo mám ako agendu na najbližšie mesiace zamyslieť sa na tým, že koľko je ten to správne množstvo energie, ktorú chcem venovať systému cez tento prístroj lebo aj to, na čo som bol zvedavý, jeden z takých vnútorných hintov, keď som sa myšiel, je, že či som ešte schopný viesť normálnu konverzáciu na kvalitnej úrovni, lebo kvalita tejto konverzácie výrazným spôsobom prevyšuje kvalitu bežných konverzácií, ktoré vedem, lebo väčšina tých konverzácií je prúdko fokusovaná na nejaký výkon, čiže toto je uh, psychologicko-filozofické rozoberanie systému. Takže ja som veľmi rád, že som schopný viesť ešte takúto konverzáciu aj pri pokročilých závislostiach, ktoré mám. Ja tiež, a to veľmi, ja, to veľmi, baví. ja baví. Ja zase, ja hodnotím uh, tak to, že keď je ten dobrý podcast taký, že keď sa v ňom strácam, že aspoň na pár, že samozrejme čekujem otázky a tak, ale že sa dám do takého flow, že sa bavíme, bavíme. A to sa mi tu stalo viackrát a vtedy viem, že aj tí ľudia, čo to počúvajú, sa v tom vedia stratiť. S tým mobilom je to také strašne ťažké, lebo to je neustále, že vyhráš chvíľočku a on ťa zasa sundá naspäť. Ja som mal obdobie, keď som mal dobrú stratégiu na to, že nejdem s ním bojovať vnútri neho, lebo to je ťažké, tam je to celé, ale že vo fyzickom priestore, kde mám ešte ja tú moc, som si myslel, tak mám napríklad pravidlo, že do spálne nepatrí mobil, hej, že ho, alebo že časovo ho obmedzuje, že od 10. si ho už neberieš, alebo 9. a máš ho vždy fyzicky časovo. Je to podľa mňa oveľa efektívnejšia stratégia, vydržíš to tak, aj mi klesali tie časy, som si pozrel štatistiky, ale proste potom sa znova niečo stane, že máš sa zobudiť ráno na 7 niekde niečo, dáš si budík a s malou si v posteli tak zoberieš ho k sebe ten mobil a už sa to spadne a znova. Že je to jak, jak s behom, že neustále, alebo s kondičkou, že musíš na to makať a to je to ťažké, prečo sú všetci do mobilov domotaní. No je to... Krutý technologický pokrok. Je to, je to, no, však nás to ovláda a neviem, či celá spoločnosť sa z toho vie potom nejako, nejako vymaniť, čiže teraz sa snaží dávať taký feedback naspäť, aj, aj keď to už iba pozráš v hodnotách tých veľkých korporácií a Facebooku a tak ľudia to nemajú radi, ale neviem, či my sa z toho budeme vedieť vymotať. Ešte mám také zo pár posledných 3-4 také rýchle otázky. Jedna z takých štandardných je, kde ja vnímam, že veľká, teda málo znova na Slovensku sa o tom tak nejak hovorí, je, že investovanie svojich takých osobných peňazí. Mm -hmm. Máš toto ty nejako premyslené a robíš to nejako? Mm, má to veľmi nepremyslené. <laughs> ok. <laughs> <laughs> Nemáš ne, ne to také, že to teraz si nejakú čas platu odkladám veľká... niekde? Ale... To, to mám, ale veľká výhoda, to ešte brousnem trošku dozadu, veľká výhoda pri mojej funkcii je to, že mám veľmi vlažný až nulový vzťah k peniazom, čo ti veľmi pomôže v držaní sa integrity a rozhodnutí, že nekradneš. To, to je fakt úplne kľúčová záležitosť. Ja si viem živo predstaviť ľudí, ktorí majú či už traumatizujúci vzťah k peniazom zo svojho detstva, alebo že boli z horších pomerov, alebo je tam nejaký, nejaký iný spin a že oveľa ťažšie sa im vytvára tá jasná bariéra, že uh, tieto peniaze. Máme síce milióny na účte, cez verejné obstarávania nám beží nepredstaviteľné množstvo prachov, ale to sú im peniaze. Pre, pre mňa sú to kvázi nejaké, nejaké monopoly, ktorých cieľom je posunúť systém mesta čo najviac dopredu. A nejaká predstava, že ja by som z tých peňazí si mal nejakými obskurnými uh, štýlmi ukrojiť, je pre mňa úplne neznáma. Čo som, ve čo som veľmi rád a hrdý. Okay. Čiže vlastne vďaka tomuto vzťahu ani neriešiš nejaké svoje vlastné investície a nejak to strašne nemá v tvojom systéme veľké miesto. A mal som ešte aj veľké šťastie, že rodičami boli schopní zabezpečiť vyšší než štandardný život a že nemusím sa, nemusím sa aj vďaka ich celoživotnej práci bať o to, čo bude so mnou a s mojimi deťmi, čo výrazným spôsobom prispieva k tomu, že uvažujem nad peniazmi ako nad niečím, čo nám môže v relatívne krátkodobom a strednodobom horizonte spríjemniť život toto je tiež, že jedna z takých najťažších vecí, keď máš aj dostatok peniazy, či už takto, keď neviem, cez rodičov v rodine, alebo keď aj predaš firmu a teraz v skutočnosti naozaj, že nemusíš pracovať pre peniaze, aby si ich zarábal, ale venovať sa niečomu, čo ťa najviac baví, zmysluplne, alebo aj oddychovať. Ja to poznám na sebe, že je to strašne ťažké. Hej, ísť si robiť nejaký projekt, akože mentálne vôbec napríklad, ak tento podcast vôbec ho ja nevnímam nejak komerčne, že nikdy ho ani nebudem chcieť ako keby, že, nejak, že nejakú reklamu alebo niečo za to, že je to čisto hobby, ale to vidíš, bude to tým podnikateľským duchom alebo niečím podobným, že furt máš dojem, že by to malo byť nejaké samostatné, zarábajúce a nájsť taký ten level, že mám dosť peňazí, že to je ako keby jedna z takých line ale cieľov v živote, čo každý chce, aby si sa mohol venovať tomu, čo chceš bez ohľadu na peniaze a toto reálne dokázať a robiť je akože fest ťažké, takže to úplne, keď máš takýto setup, tak to je úplne výborné, že si to vieš takto povedať. Na záver máme ešte také otázky, znova, že nejaké zdroje, keďže ty nečítaš moc <laughs> knihy, tak to preskočíme. Podcasty nejaké iné počúvaš, alebo je to také formát, uh, Asi ktorý ten uh, najstabilnejší je Joe Rogan Experience, uh, v ktorom som v hre už od nejakej epizódy 23, alebo proste nejakej, ja som veľmi early adopter a vlastne k nemu som sa dostal cez, uh, cez jeho komediálnu kariéru a hlavne cez UFCčkové uh, UFC veci. MMA ko aj UFC som sledoval v čase, keď tu ešte samozrejme takže som rád, že ten, ten hype sa nejak presúva, presúva aj sem a už sa to dostalo do mainstreamu aj, aj v Európe. Uh, aj si robil niekedy nejaké bojové športy? Nie, nie, ja si veľmi vážim uh, obsah uh, svojej mozgovne a mám, mám obavu, že by to mohlo výrazným spôsobom zhoršiť už moje teraz veľmi zlé pamäťové, pamäťové uh, a vedomé schopnosti, ale veľmi rešpektujem tú hraničnú, hraničnú čiaru toho boja, kedy každé tvoje rozhodnutie môže mať veľmi krúte následky pre teba alebo pre tvojho oponenta, takže rešpektujem ten, tento štýl a tento level odvahy, ale na mňa je to trochu moc. Ale keby som si mal vybrať ešte jednu vec, do ktorej by som sa chcel ponoriť serióznym spôsobom, tak by to bolo uh, jiu-jitsu, ale jedine pod Danaherom. To ja chodím, robím Džudicu a Ček Danaher je obrovský filozof, však aj koč. Ja ho pozerám aj na Instagrame, čisto akože, tam veľmi veľa vieš filozofických vecí. A chcem aj napríklad k stratégii, posledný som pozeral, on bol u Lexa Friedmana, Danaher, taký podcast, trojhodinový. Ke keď vidím Lexa Friedmana a jeho heroinovú tvár, tak odpadávam na to vám si vždy si len mi idú psychologické posudky, keď vidím proste jeho, jeho nutý spôsob komunikácie v tom podcaste, úplne plačem. Aj, aj, on je akože pre mňa taký malý zázrak a v skutočnosti je trošku taká inšpirácia pre mňa na podcaste, keď som si jeho podcasty kúkal a pozrel som si, že kamo tento týpek robí podcasty a že takéto má počúvanosti a videní, že, a že, lebo Joe Rogan to vidí, že nemáš, aj, že to je komunikátor, komik, ten krásne ide, ale keď vidíš Lexa Friedmana, tak si povie, že ok, že tak to už môže robiť. Ustor každý to môže robiť, presne hey. tak. Každý, kto vytrvá, každý, hey. kto vytrvá. Tak, tak som si to urobil. Ale ten Dana Her, to tiež môžem ho veľmi odporúčať. judicu fakt, že jeden z prínosov, som o ňom nevedel, začal som judicu robiť, lebo, neviem, išlo to tak okolo mňa furt niekde, že judicu, je nejaký dobrý šport. Začal som si dávať osobné tréningy a odstrelil mi to dekal, že čo to je vlastne všetko. A to je na samostatnú debatu. Ja chcem niekedy podcast spraviť, čisto iba o, žudicu. judicu. A ten Danaher je veľký akože, filozof, k, o, ktorý sa na to pozera. Fakt, on je taký autista trochu, ale má svoj systém brutálne, akože vymyslený okolo celého sveta. A jedno z takých posledných vecí, čo chcem aj do blogu napísať, je, že napríklad k stratégii, keď sa ho pýtali, že ako byť úspešný v Alex Friedman sa ho vtedy pýtal, a on povedal, že nájdete vo svete vec, ktorá už akože existuje, ale je podhodnotená, pozrite sa so na ňu ináč a na nej to postavte celé a budete akože unikátni a rozbijete yeah. celý systém. Uh -huh. Lebo jemu sa to podarilo s tým leglockmi, útoky na nohy. Dlho to tam bolo, x rokov, on sa na to kúkol, že prečo to nikto nevyužíva ako hlavnú zbraň a tie slabiny toho odstránil a zrazu sa to z toho stalo, že boli majstrovstvá sveta a kde prišiel týpek, čo robil jiu pomaly, že 2-3 roky a vyhrali. ich, hej? Až, lebo mal tento nový systém. Takže z a on mal takýchto storiek, že milión, takže mne sa ten Dana Her, her ľúbi, tak však on je desi v Texase teraz, takže máš to tak, že by si, že to iba taký, nie že sen, ale iba tak si povedal, alebo že niečo, že čo by si si, prečo, že Dnes to veľmi si živo predstaviť, že uh, Pre mňa je, ja už to mám aj nastageované v hlave. Tak potom zober za sebou. Ok, okay no mám to nastageované tak, že uh, Nikdy jiu-jitsu neskúsim predtým, než tam pojdem. Uh, poviem tam s klejmom, že náš spoločný cieľ musí byť zistiť, čo z Ačkovým, lebo ja som nikdy nepracoval uh, pod uh, Ačkovým tutelížom. Proste nikdy ma nikto nevedol, kom by ok, som bol presvedčený, že to je Ačkový mastermind. A ja mám nutkavú potrebu zistiť, kam sa môj potenciál dokáže dostať v nejakej veci za limitovaný čas pod totálnym vedením proste potrebujem pochopiť, mne to veľmi pomôže s, hĺbkou uh, sebareflexiou a pochopením rozsahu mojich schopností. Takže tri mesiace, predtým to nikdy nesmiem skúšať a full throttle. Super, super. Tak fakt foto, keď by si náhodou tak chceš ísť, tak a ja, ináč to môžeme spraviť aj taký výlet, či to iba keď ťa nezvolia, tak... <laughs> Silný backup len. Dúfam, že... Pôjde to, sa tam vyliečiť. Potom, ale no, môžeme sa ísť, ale váľať po sebe. Dobre, na záver posledná otázka. To ma celkom zaujímať, čo na to ty povieš za svojím pohľadom na systém. Prečo to všetko robíš a aký je podľa teba zmysel života? Pre teba zmysel života aký je? Robím to preto, lebo mám nutkavú predstavu, že moja pozícia v systéme je práve jeho pozdvihnutie na nejakej úrovni, v tejto chvíli môžem povedať, že tá úroveň je úroveň mesto. Už nevidím iné úrovne. A myslím si, že tým, že som k tomuto cieľu dospel relatívne prirodzene, mi dáva taký, taký vnútorný reassurance, uistenie, že je to presne to, čo mám v živote robiť. Hmm toto máš aj tak, že to je zmysel života byť primátor Trnavy. takto by som to úplne zúžne nevidel, lebo kým ja posúvam ten systém, tak ja chcem mať aj zvyšok svojho života a zvyšok svojho ja stále funkčného. Či už je to rodina, či už je toto, to, ako teraz vyzerám. Netreba aj pri uvažovaní o svojej budúcnosti, netreba sa totálne zafixovať iba na ten cieľ, ktorý dosahujem, ale treba si uvedomiť, že bytosť, ktorá ten cieľ dosahuje, je veľmi širokospektrálna a treba si naozaj držať každú z tých formičiek, každú z tých častí v dobrom stave a rozširovať sa vnútorne, pokiaľ vám to vedomie a čas dovolí. Riešil si niekedy v sebe to, že či ten zmysel života alebo to, čo ťa baví a prečo to všetko robí, že, že zlepšovanie toho systému. Kalil si si niekedy otázku, že či toto je ono, že zlepšovanie systému, že není to len že dostať sa mimo systém napríklad, alebo byť vyčilovaný a nikdy nerobiť, alebo starať sa o svoju rodinu. Uh -huh. že... akože má, mám také predstavy, že, ke, že koľko by som asi musel mať peniazy na to, aby som už nikdy nemusel robiť nič, čo by znamenalo zarábanie peňazí, ale tým, že ja primárne uh, tú svoju, to svoje poslanie vidím v tej práci, ale samozrejme som rád, že je aspoň nejak finančne ohodnotený, tak uh, to je fajn, ale není to pre mňa úplná, to zarábanie není pre mňa hyperpriorita. Vždy, vždy je prvý pokrok systému a potom je to, čo za to dostanem. A keď samozrejme chcem férové ohodnotenie. Nemyslel som, že zarábanie, ale proste ten pohľad toho, že z pokrok toho systému je tvoj zmysel života alebo dôvod, prečo to robíš, a bol by, ako keby, že aj keby si hoci kde Povedzme, me, že nevedeš... ťažko by som so sebou žil bez toho, aby som nenapomáhal pokroku systému. A myslím si, že finálny pokrok systému je uh, General Artificial Intelligence a tento takeover. A keby som ja mal byť, toto aj neviem, či som mal verejne hovoriť, ale keby som ja mal byť tá osoba, ktorá má možnosť stlačiť ten gombík spustenia umelého vedomia najvyššej kategórie bez ohľadu na následok, tak to urobím v triliontine sekundy. Prečo? Lebo maximum, čo ľudská biologická bytosť môže dosiahnuť, je dať vzniknúť niečomu, čo nekonečne krát prevyšuje jej vlastný potenciál. Okay. A ty vlastne akože, robíš na tom, aby sa to niekde posunulo? Ja robím na mikroskopickom fragmente celku, ktorý mm -hmm. dúfajme, čo skoro jedného dňa bude viesť k tomu krásnemu kvetu, ktorý expanduje do väčšnosti. Že to bola taká ešte otázka, že sorry, že sa tak dlho cykli o tejto otázke, ale sa vyľúbi, ak si na ňu aj odpovedal a že tá umelá inteligencia, že, že keby toto je niečo, čo by ťa bavilo, že vtr, hneď by si to akože buchol potom, prečo si napríklad nepo, nepovieš alebo nešiel robiť, že idem tomu nejako pomáhať, že idem sa naučiť. Budiť, aj, Lebo na to robí. nemám. Čiže, to je veľmi jednoduchá akože, matematika. Máš to, že dal by si ten batón. No, môj skillset a... není stavaný, moja bioštruktúra a mentálna štruktúra není stavaná na to, aby som uh, pracoval priamo pri v hornej časti toho sú kvetia. Ja som proste niekde v rámci toho stemu, v rámci tej, tej základnej štruktúry, ktorý svojou úplne, úplne drobnou časťou pomôže tomu, aby spoločnosť išla dopredu. Krásne, ďakujem ti veľmi ja. pekne a sa stalo. teším sa na tú singularitu, keď to nastavíš. A ja sa teším. Drž sa, čau. Ďakujem moc. te.